Áno, šéf je vždy myslí, že on je najšikovnejší a vie všetko a všetko robí lepšie ako čo robíme. To je v poriadku, ale ešte máme tiež aj ďalšie, niekedy tiež aj otvorí konflikty, kvôli tiež aj slabé komunikácie. Slabé komunikácie, toto spomínal som včera, napríklad keď my sme tiež v prácu, mali sme tiež aj problém a potom tiež začali sme z tých nejaký prilepiť také stikery a potom tiež to, pretože predtým bolo tiež slabá komunikácia medzi kolegami. A potom tiež my máme aj rozdelené očakávanie. Rozdelené očakávanie, to znamená niekedy tiež aj my snažíme sa robiť, čo môžeme, ale my čakáme tiež od ďalších kolegov, aby oni tu končia, alebo riešia, alebo robia ich prácu, aby my mohli pokračovať. Toto je, môžem povedať, že toto dnešný život kvôli stres, čo máme, ktorý budeme tiež aj neskôr vysvetliť prácu, tiež má veľmi vysoký vplyv. Ja môžem vám povedať jeden príklad z môj život. Tu musíme veľa publikovať. Ako publikovať články. Kategórie sú najlepšie na celý svet, potrebujú. Toto stresuje každý. Ale my zoberali sme to pozitívne, aby budeme otvoriť tiež spoluprácu s tých profesorov, ktorí majú také publikácie a ďalej. A môžem vám povedať, že kvôli veľa prácu, čo ja mám, teraz až už rok, ja mám jednu kolegu, čaká od mňa, ja tu končím, finalizujem jeden článok, ktorý on už tu končil jeho časť možno asi v august alebo september 25 a čaká na mňa na teraz. A každý deň hovorím, že nebudem dneska spať, budem končiť ten článok, keďže musíme to poslať. Na konci dostali sme na problém, že kedy bude. Ale a ja neviem, kedy to bude. Pretože až už teraz dával som pre seba termín konca mája. Pretože keď každý deň od 7 v práci do 10 alebo do 8, do 9, do 10, tak potom nedá sa. Takže budem cez noc odpovedať na maily a budem spať. Tak toto tiež aj otvorí tiež aj komplikácie, pretože potom riaditeľka alebo riaditeľ nebude spokojný, a ja to tiež máme takú situáciu a my nevieme, čo máme robiť. A toto nie je len jedna situácia, ktorú ja šerujem ako moje, ale každý má. Pretože čo majú cieľ, to veľmi vysoký, tí, ktorí nastavili cieľ, oni pre seba neriešili to. To tiež aj my máme tiež taký dôvod. Tlak na výkon tiež aj má tiež aj výplyv. Osobnosť rozdiely. Niekedy alebo osobnostné rozdiely. Niekedy tiež nejaká osobnosť alebo personalita alebo čo potrebuje každý človek pre seba, tiež má potom výplyv na konflikty. Napríklad niekedy tiež toto môžem povedať, že je špeciálne, keď niektorý má nejaký psychologický problém. Toto potom otvorí takú peknú tému. Pretože keď ten, ktorý má psychologický problém, napríklad aj myslí, žije v takú bublinku, že on možno je najlepší a môže robiť čo najlepšie možno a chce všetko pre seba, potom otvorí konflikty v prácu. Keďže ten človek žije v jeho bublinke, môžem povedať, že má nejakú izoláciu, izoluje seba v takom. A to je ešte otvorí tiež aj konflikty, ktoré nie sú riešené podľa nesvetného vecka. Teraz, čo je emocionálna inteligencia? Emocionálna inteligencia máme, čo musíte rozumnosť tiež vlastné emócie, tiež musíme tam nejaké rozumieť tiež emócie iní, tiež reagovať reakcie aj budovať vzťahy. Hovoríme tu na emocionálnej
inteligencia. Vždy medzi kolegami na pracovisko máme taký problém, že každý donesie čo má z domu emócií. To znamená, keď má, má vysoký tlak doma, bol nahnevaný na deti, alebo možno na nejaký, partnerku, sudce, neviem čo a ďalej, tiež donesie do práce a potom na to si to má negatívny vývplyv na pracovisko. Ja tiež, nikto nie je perfektný. Ja tiež predtým mal som taký problém, že keď pôjdem do práce a potom dobre rozmýšľam, čo mám doma, dobre musím upratovať, neviem čo, sudce vyhodili, čo na kvety, musím nahnevať, neviem čo, aj ďalej a potom tu malo negatívny vývplyv na prácu. Špeciálne napríklad teraz môžem aj dneska povedať, že mám príklad, že išiel som na pohreb kamaráta a musím zabezpečiť teraz tej školy, čo máme teraz. Musel som plakal som celý deň, ale už teraz sedel som v kancelárii, povedal som, hej, dobre, už hotovo, teraz je práca, vy ste tu a samozrejme nechcete dostať žiadne negatívne emócie, vy ste tu a vy budete trošku možno nejaký otvoriť nové témy, diskusie, možno naučíme niečo nové možno, alebo možno tiež aj budeme poznať nové kamaráti, budeme naplánovať, asi kolega není tu, ktorý možno bude vám pozvať na kávu, alebo neviem, čo bude robiť a ďalej. Bolo tiež pre mňa veľmi náročné. Prečo? Pretože štvrtok bol som s kamarátom, v piatok zomrel a bladý. Ale potom čo mám robiť? Nemôžem potom, keď prísť do školy a mám každý deň medzi 150 do 200 študentov a potom ukazovať študenty, že negatívne emócie. Musím usmiekať tiež, keď plašem. Ako v seba, keď ja som veľmi smutný aj tak, ale musím, prečo? Pretože ja nemôžem transformovať do pracovisko tých emócií, ktoré ja mám pre seba, to je len pre seba. Nemôžem byť negatívny na pracovisko a ja nehovorím teraz len pre kolegovia, ktorí možno jeden alebo dva budú akceptovať z tých možno 30 alebo 40 alebo neviem koľko, ale tiež aj klientov alebo zákazníkov. Tiež oni nevedia, že čo sa stalo, že niekto zomrel. Oni vedia, že idú, to nejaký musí byť produkt alebo služba, musí nejaké deliverovať alebo musí to robiť, bodka. My máme všetci takto. Veľa ľudí majú taký problém, že nevedia rozdeliť. A my sme ľudí, každý má emócie, samozrejme. Ja nehovorím, že to je niečo, ktoré my musíme, ale musíme len snažiť, keď to riešime. Veď ja tiež predtým mal som problém s tým, že pôjdem, všetko, čo ja mám v hlavu, musím doniesť tu a bolo negatívny vývplyv na moja práca a ja tiež keď pozerám napríklad teraz hodnotenie študentov, ktorí oni dávajú mne. Bolo predtým, a ja nehnevám to povedať, bolo 3 z 5. Jedna je najlepšia a 5 je najhoršie. Keď začal som prvý seminár, 2018, mal som 3,2 alebo niečo. Pretože keď učil som na inú školu, tam bolo úplne iný štýl. Učiteľ tam nehnevá potom byť, nehamli tam byť veľmi nahnevaní na študenti, pretože tam študenti my chodíme a my budeme naučiť niečo, oni nemali tam s tým problém vyhodiť 90% z nás, ale potrebuje 10%. Tu my máme, môžem povedať, že je úplne iný story, inú situáciu. Že to my potrebujeme 90% a tiež nemôžeme vyhodiť 10%, keď oni odchádzajú sami, bude tiež problém. Keď teraz porovnám moje hodnotenie, ktoré študenti ma dávali, minulý semester dostal som 1,13 alebo 1,17, nepamätám presne, aby nechám. Samozrejme medzi rokami, keď porovnám, nebolo 3 a potom už teraz 1. 3,2, 3, 2,9, 2,8, 2,7 ďalej každý semester.
A už teraz ja prekvapil som, keď dostal som 1,13 alebo 1,17. Prečo? Pretože snažil som to rozdeliť, pretože každý z nás máme veľa. Kolega spomínal, že možno niektorý má hypotéku. Rozmýšľa, že dobre, už máš ale výplatu. Teraz musíme platiť hypotéku alebo splátku, alebo potom druhý, neviem, deti musí chodiť zoberať do školy. Tretí, neviem, potrebuje niečo kúpiť. Štvrtý, nikto zomrel z jeho rodina. Neviem, piatý a každý. Ale potom pracovisko bude, keď robíme, neviem, ako tu slavila nejaký ako pečené zimiaky, čo ako som hovoril, keď robíme gulač. Pracovisko, potom bude, aj dáme neviem koľko tých mesa, neviem čo, všetko niečo tu možno. A potom na konci, že bude bordel. Keď rozdelíme a snažíme sa potom nejaké otvoriť nové vzťahy. Nové vzťahy samozrejme, to musíme dávať pozor, opatrnejšie, pretože nie každý vzťah je dobrý. Niektoré vzťahy tiež aj robia negatívne bitky. Pretože keď každý musí potom rozdeliť osobný život, práca je práca, osobný život je to osobné veci. A potom keď snažíme sa otvoriť vzťahy, niektorí rozumiejú to zle. Napríklad ja tiež môžem spomínať, že v takom jednom prácu, kde mal som predtým tiež pred nejaký pár rokov brigádu. Jeden tam riaditeľ snažil, aby akceptuje každého, tak potom on tiež aj so sekretárkou snažil pozvať na kávu, potom neviem, ona chcela ísť, neviem, plávať do Zlaté Besky a tak. A potom ona to rozumiela, to vzťah úplne inak. Že ten riaditeľ je človek, ktorý bude vyhodiť na neho všetko, čo má problémy, otvorí potom diskusie a všetko, čo má životné problémy a osobné problémy, nejaké problémy, ktoré má jej rodina, všetko na neho. A chceme tiež riešiť tiež aj osobné spotreby, asi rozumieme, čo znamená cesta riaditeľa. A potom na konci, že bol bordel, pretože ten riaditeľ mal problém s majiteľom, majiteľ tá firma, pretože ona potom, keď cítila, že až už nebude mať čo chce od tá riaditeľa, tak potom až už začala robiť bordel na pracovisku. To môžem povedať, to slovo bordel tu bordel. On to teraz hovorí, že on naučil, že na celý život, že rozdiely v prácu je práca, nebude povedať iný dobrý deň pre niekoho na pracovisku. Toto je zle. Ale on kvôli tú skúsenosť dostal a že on nejaký útočil, aby byť nejaký 100% negatívny človek. To my nemusíme to byť tak. Len my rozdelíme, napríklad ja prídem do pracoviska, musím snažiť, aby usmykam, dobrý deň, dáme možno keď kávu 3 minútky, 5 minút, kecky, idem do kancelárie, pracujem, snažím sa otvoriť vzťahy, ale vždy je to, keď tiež aj s rodinou, aj bratia, aj sestru, tiež tu snažím sa vždy vysvetliť, že my musíme mať hranice. Ja hovorím, že tiež hranice a hovorím tiež aj červené šiarky. Že ja viem, že toto je moje červené šiarky. Napríklad nemôžem s vami ja robiť srandu. Pretože my máme oficiálny vzťah, napríklad. Veku tiež nemôžem, podľa veku tiež nemôžem. Niektorí oni nemajú s tým problém robiť srandu. A to je zle, napríklad. To je podľa mojej spätné väzby. Možno ja nemám pravdu. Tie hranice alebo černé šiarky musí byť tiež aj na pracovisku, pretože potom, keď nemáme to, pokazí vzťah, ktorý my snažíme sa to vysvetliť. Dobre, ten vzťah, ktorý my snažíme to vysvetliť, alebo aj tiež aj riešiť. Rovnako emocionálna inteligencia máme tiež aj sebauvedomie, tiež aj toto budeme samozrejme vysvetliť každý, ktorý mám pre toho tiež, každý má tiež aj, pre každý mám individuálny slajd. Sebaregulácia, motivácia, implementácia, tiež aj sociálne zručnosť. Sebauvedomie
Sebavedomie tiež tu niekedy tiež aj robí negatívny vplyv, keď až to máme to, ja môžem povedať, že over, to znamená nejaký veľmi, my zoberieme to. My musíme byť tiež aj nejaký, mať tu, v tejto vlastnej emócie a musíme tiež aj skontrolovať náš stres, pretože keď niekedy tiež aj na pracovisko niekto tu robí niečo zle, to čo chcem povedať, nechcem povedať také zlé slovo, niečo taký nesprávne proti nás. Vždy musíme my často skontrolovať seba. Ja napríklad môžem povedať, že prvý seminár, keď učil som rokom 2018, tak pamätám, jednu študentku ma povedala, že čo robíte tu? Samozrejme bolo seminár po anglicky, ale povedali, čo robíte tu? Čo mám robiť v takej situácii? Čo myslíte, že musím reagovať na to? Bol som doktorant, študent aj študent. My nehovoríme teraz, že zamestnanec, ktorý je zodpovedný na nekonečné veci. Ja hovorím, dobre, študent aj medzi študentami. Doktorant, ktorý má nejaký zabezpečiť také jednoduchšie aktivity, jeden seminár za semester a druhý študent, ktorý je prvák. Ja tiež bol som mladý, nemal som taký vysoký rozdiel. Čo myslíte, ako to musí som reagovať na to? Ja nerozumiem, to bola akože bitka, že čo si to dovolujete? Áno, takto to bolo. Prišla, to môže byť aj prirodzená otázka. Áno, čo povedala, že páni, čo vy robíte tu? Takto to bolo. Taká jedna pekná slečna. Áno. Tak. Čo musím ja reagovať na to? Kľudne odpovedať, že pravdu. Ste tu, že tak ako môže vám ísť napríklad niekedy do Grécka študovať, tak vy ste zase tu. Rozvíjate svoje schopnosti a možno budete zase potom niekde inde a taký je svet. Proste kľudne odpovedať. Áno, samozrejme. To veľmi dobrý odpoveď, samozrejme, čo mohlo by tu povedať, ale keď taký mladý študent možno nebude reagovať na to veľmi takým rozumiteľnejším možno štýl, čo myslíte? Som bol, že prečo sa mám vypýtať, prečo sa... Taká jedna, a ona neviem čo, prečo vás to áno, vadila, že áno, tak ona... Treba sa aj spýtať, čo je. Nie, povedal som ju, že počul som, že tu máme veľmi dobrý školský systém a išiel som tu, aby naučil niečo nové. A o tom jej spolužiakov usmykali na ňu. A o tom prekvapili tiež, keď ja dával som tiež plný počet bodov na tú aktivity počas semináru, keď bola ticha. To ste si naozaj mysleli o tom veľmi dobrom študijnom systéme? Keď hovoríme na Slovensku, musíme rozdeliť medzi školami. Takže keď napríklad ja učím tu, ja učím tiež na aj ďalšie školy. My máme vysoký rozdiel. Tu nepustíme každý študent. My začíname, tu máme primáčku, študent napríklad, ktorý musí študovať na anglický študijný program, musí mať veľmi dobrú angličtinu. A tiež, ktorý chce študovať po slovensky, tiež musí mať primáčku a primáčka nie je jednoduchšia. To je prvý vec. Druhý vec, tiež my nepustíme každého. Napríklad musí absolvovať 80% výučby, musí mať milión aktivití. Napríklad ja teraz čo učím, tento semester mám len základný, minulý semester učil som aj dohodná ekonomie, to je druhý stupeň, ale tento semester mám základný, pretože my učíme teraz len základný ekonomie, celá katedra. Tam máme domáce zadanie, potom, aby vám ukážem, že ako to vyzerá náš systém. Pretože všetci my hovoríme, že negatívne, že slovenský školský systém je zlý. Všetci takto to hovoria. Tu. Každý študent musí mať domáce zadanie, ktorý musí pracovať na to sám, individuálne zadanie to, a my skontrolujeme cez nejaký portál, cez nejaký platform, či používa umelú inteligenciu, či nie. A ten portál škola platí na to, to je Turnet-M. Turnet-M to je dobrý software na to. Potom,
Každý týždeň máme kvíz. Kvíz je 1 minútka, dve otázky ohľadom, čo učili sme v predchádzajúcom týždni. Potom, každý tretí týždeň máme tu aktivity počas seminárov pol hodina, keď budeme mať simuláciu a študenti musí vypracovať na to. Tiež máme aj tímové práce, ktoré musia to prezentovať. Majú tiež aj dva písomné práce v 6. a v 11. týždeň. 6. týždeň pre prvý 5. týždeň a 5 týždeň a druhý 11. týždeň pre druhý 5 týždeň. Všetko tu aktivity musí mať z toho polovicu, viacej ako polovica, potom môže ísť na záverečnú skúšku. Na záverečnú skúšku tiež pre základné ekonomie 2 časti. Prvý čas my robíme krátšiu skúšku za 20 bodov, druhý tiež za 40 bodov. Ja myslím si, že taký školský systém je veľmi náročný, nie len dobrý, ale veľmi náročný a musíme tu jednoduchšie tiež aj zobrať tých zadania, to znamená musíme aj minusovať to počet zadaní aj tak, pretože je veľmi náročný. Keď zoberiem inú školu, keď tam študenti majú 3 prednášky len celý semester, online, sú doma, ležia na postele, majú mobil pri seba, len sú tam pripojení a potom z domov robia aj skúšku. Cez umelá inteligencia 120 študentov majú jeden odpoveď, istý paragraf písaný, tak potom máme rozdiel. Potom ja nemôžem povedať, že celý školský systém je zlý. A tiež, aj keď hovoríme, že 3. stupeň, každý musí potom publikovať, musí tiež chodiť do zahraničia, to znamená aj tiež aj nejaké zahraničné zručnosť, aj skúsenosť musí to nosiť aj ďalej. Ale keď porovnáme tiež aj 3. stupeň na inú školu, 6 predmetov, každý predmet 2 prednášky, tie sedia domov, nič, nemajú skúšku. Pracovný papier robia, nechcem povedať, že nejaký simulácia alebo projekt, že cez umelá inteligencia píšu, čo treba a pošlú to, idú na obhajobu, sú na červený diplom. Pôjdu na červený diplom. A tu, podľa školský systém, ktorý máme tu, ja na 3. stupeň nemal som červený diplom. Ja mal som Bčko, B, ale ja dostal som ako červený diplom. Červený diplom musí byť A. Asi jeden dostal červený diplom a nemyslím som, že on bol lepší ako nás, ktorými boli sme B, C a ďalej. Niektorí z nás tiež nevedeli končiť štúdium. Ako úspešne tiež museli odchádzať, hľadať nejakú ľahšiu školu a ďalej. Znamená, slovenský školský systém je rozdelený. Niektoré školy sú perfektní a môžeme porovnať z tých, môžeme anglický systém alebo tiež aj americký systém, že používame ich knihy a ich systém. Niektoré školy sú horšie ako, možno povedať nejaký, neviem, nechcem povedať krajina, ale možno taký. Ktoré sú tie najlepšie? Ešte učilo komunické. Na Slovensku? Najlepšie, no na Slovensku. Najlepšia škola? Najlepšie. Aký možno? Najlepšie, tak 3 možnosti. Ja neučil som na všetko, ale podľa mňa Komenského majú dobre. Tu, teraz keď zrušili sme školenie, integrovali sme to nové systémy, už teraz to je dobre. Tu. A kto ešte tu? Asi to STU učili potom. Komenského a STU. Aj STU, áno, STU tam technické odbory majú. Košičská technická je tuším tiež dobrá. Áno, tam technická, áno, ale trošku tam tiež aj. Čas stačí aj tá pánov európska sa mi zdá, že tá ide, to je sa mi zdá, že právnická, ale to je súkromná. A to súkromné, to nechcem hovoriť na to, ale ja hovorím, že Komenského je dobré, tu tiež škola je dobrá, STU na technické odbory tiež je dobré. Komenského je v podstate, ja si myslím, že je to u nás, čo sa týka, lebo vidím to aj akože, jak hovorí prednášajúci, že oni keď si spravia akože PhD, tak v podstate či už idú na STUčko, ako oni nikde inde sa nepracujú, len tam im dávajú, oni si ich hneď hrabu. Či už je to STUčko alebo Komenského. Naozaj áno, ale aj čo sa týka prednášania, či už je to matematika, informatika, tak sú oni top tam. A naozaj také, napríklad tu
máme dobrý systém. Ja nehovorím, že ja som zamestnanec tu, možno dneska som tu, budúci rok možno budem na inú školu, ale tu systém je dobrý. Ale problém niekedy niektoré učitelia špeciálne pre veci nie sú dobré, ale keď hovorím, musíme hodnotiť celý systém. A podľa mňa to systém funguje, keď porovnáme ďalšie školy, ktorí z domov môžete mať diplom, musíte chodiť do školy, len na štátnicu musí byť. Len? A budú vám posielať otázky tiež, aj odpovedne musíte, keď vám to často čítať a nech sa páči. To ešte troška tak zľahčím situáciu, myslím si, že zo socializmu sa hovorilo, zrovna to nebola ešte ekonomická univerzita, ale vysoká škola ekonomická, že ju nedokončila ten Polbreg električka. Áno, to sa hovorí. Áno, bolo tu tá budova dole. Tam bolo. Po meste to nebolo. Nie, tam bolo, viete kde, áno, tam bolo na mesto, kde je STU teraz. Kde je Komenského teraz? Kde je Komenského fakulta manažmentu? Proti zimnému štadiónu. Áno, tam zimný štadión. Kde je teraz manažment? Fakulta manažment tam Komenského. A tiež dole, tiež bola tá škola, tiež tam mala budova, mali tiež. A potom tak. Dobre, tak ideme teraz na sebaregulácia tiež, regulácia tiež niekedy tiež tak neodpovedať impulzívne, niekedy tiež zachovať tiež pokoj a odbiť problém od osoby. My máme tiež na pracovisko, že niekedy, keď pýtame sa, čo potrebujú zamestnanci, teraz môžeme hovoriť, že tí riaditeľia opýtajú sa, že niekedy hovoria, že potrebujú pokoj. Keď ja tiež predtým ma pýtali, že čo potreboval som, povedal som, že len pokoj, aby budem vedieť pracovať. Prečo? Pretože niekedy tiež aj už teraz nový štýl takto, niektoré zamestnanci alebo zamestnancov rozumiejú, že demokracia v práci v zlom nápadu. To znamená, oni myslia, že je dobre, keď je jeden, taký môže robiť srandy z mladých, to znamená, to je demokracia. To nie je demokracia, to je bez rešpektu. Toto tiež je problém. Niekedy tiež, keď opýtame sa, čo potrebujú zamestnanci, potrebujú pokoj, potrebujú tiež aj tiež nejaké odoliť problémy. A tiež aj môžem povedať, že veľmi dobrý príklad tu, že teraz podľa tej konkurencie, keď teda už je otvorený trh práce, málo z nás cítime pokoj v práci. Takže teraz je otvorený, napríklad keď dneska ja pracujem tu, zajtra možno bude na mojej cítim možno, ako takto niektorý, napríklad cítim zamestnanec, alebo cítim, že možno bude na mojej miestnosti ide možno nejaký indický profesor, ktorý je viacej vzdelávaný, alebo tak. Toto podľa mňa to robí motiváciu, aby každý zamestnanec snaží potom tie zlepšiť. Niekedy tiež to robí negatívny vplyv, keď tých zamestnancov snažia, aby budú byť trošku bližší riaditeľia alebo lídri riaditeľia. Viete, čo znamená? Riaditeľia, aby ochránujú ich práce, toto tiež samozrejme zle. A niekedy tiež snažia o tom kúriť alebo robiť, alebo tak môžem povedať, že nejaké otvoriť problémy pre ďalšie kolegovia, aby keď chcú ukazovať, že sú v pokoji, alebo sú dobrí. Toto môžem vám povedať, že podľa mňa taký veľmi zlý príklad. Toto nech sa páči. Kedy skončíte tento film, ja ti spýtať niečo na... Samozrejme, dobre, ja som si vyzloziť, čo to je. Nech sa páči, dobre. Ja môžem vám povedať veľmi taký, podľa mňa to zlá situácia, ale dobrý príklad na to, keď pred 2 týždňami pozeral som na nemecký televízor, po anglicky tam ako dokumentári alebo tak, tam oni, to je niečo také vzorované témy, robia nejaký ako... A tam bolo
bola taká situácia, keď jedna sestrička, neviem, či počuli ste to, ona bola zlá v práci, tak potom ona, aby nebudú vyhodiť z práci, ona dávala na to, ona tam tu dávala nejaké, neviem čo, dávala nejaké materiály na lieky, ktoré majú chladničky. Aby keď jej kolegovia používajú lieky, pacienti umrú. A tu bolo potom 6 zomreli, alebo 6 zomreli, a to je to reálna situácia. Potom, a to je dávno, v roku 2012 to sa stalo, ale už teraz v rokom 25 alebo 26 otvorili diskusiu a pred nejaké 2 mesiace to publikovali tú situáciu. Ešte to je, asi tam to bolo na DW Documentary po anglicky na YouTube, to pozeral som to. A tam bolo tiež aj hovorili, že ohľadom, že manažmentu aj tiež aj nejaký pracovný pokoj. Keď pýtali, no ona povedala, že ona nemala pokoj v práci. A vždy bola v strese, pretože nikto mu nepomáhalo a vždy oni, môžem povedať, že stážujú na jej práci, tak potom ona snažila, aby tí všetci dostali nejaké problémy, komplikácie v práci, aby ona bude v pokoji. A toto samozrejme veľmi zlý príklad. My musíme snažiť, samozrejme také nikto nerobí. Možno jedna to robí, toto jedna chora samozrejme, ale my musíme snažiť tiež, hovorím, že také menšie veci neodvoriť na pracovisko, pretože toto tiež robí, môžem povedať, ako backfire, to znamená, tu robí to, vráti naspäť na seba. Emócia. Na emóciu tiež, niekedy sa také situácie v práci má negatívny vývplyv na personalita, ale v takých prípade my musíme snažiť tiež skontrolovať seba. To znamená, keď jeden bude niečo povedať zle alebo dobre, nemôžeme hneď reagovať na to. Toto bol môj problém tiež, keď niekto tu hovorí, hneď snažím sa ho povedať bez rozmýšľania. Bolo zle. Musím takto, že musíme mať krk ako girafa. Že potom tu rozmýšľame na to možno 5 sekúnd aspoň a potom môžeme, to znamená počúvame, môžeme tiež, musíme tu porozumieť to a potom môžeme odpovedať na to čo treba. Tiež aj tu je vnímať perspektívu kolegov, pretože takto, keď porovnám, potom môžeme takto som to vymyslel, že keď my snažíme odpovedať hneď, tak potom my odpovedáme z toho časť náš mozog, ktorý nie je, my kontrolujeme, to je automaticky. Potom my, keď budeme až v tej časti, ktorý my skontrolujeme, rozmýšľať, tak potom budeme v negatívnom potom zoberať na seba. Tak lepšie my počúvame, rozumieme to, snažíme sa usmiekať, snažíme sa to nejaký zoberať, keď tiež bude negatívne, tu nevadí. A potom až po nejaký minútku, 2 minúty, 3 minúty môžeme niekedy odpovedať aj neskôr. Niekedy tiež, keď niekto hovorí, pretože každý vie skontrolovať seba a nechať všetko, čo má z doma a prísť do práci, keď má aj čistý mozog. Každý môže prísť do čistú hlavu. Tak my musíme mať, a my máme samozrejme, tak potom my musíme akceptovať také ľudí, pretože niekedy možno majú komplikácie, niekedy možno majú problémy, možno niekedy sú aj tiež chorí, aj snažia tiež nejaký ísť k doktorke alebo tak. Toto v rámci emócie. Potom sociálne zručnosti. Sociálne zručnosti, toto tiež môžeme naspäť vrátiť na tá sekretárka, ktorá tu robila negatívny vývplyv na ten riaditeľ. My
vždy musíme, my sme takto vyhovorili, ja tu poviem študenti vždy, pretože neviem, prečo študenti myslia, že učiteľia, ako ja nie som profesor samozrejme, ale študenti myslia, že je dobre. Každý učiteľ, keby tiež je doktorand, je profesor. Áno, profesor, ale nie, my sme ľudí, my sme všetci istí. My sme všetci istí rovnakí, nemáme rozdiel, keby nikto je profesionálny v IT, keď potrebujeme ho, tak potom my používame. Niekto, neviem, dobre v tej možno nejaký vysvetliť, to znamená učiteľ, také, ale na konci, že, a toto my máme to problém, môžem prepáčiť, ale toto na Slovensku my máme taký problém s titulami a problém, že každý chce mať milión titulov a každý chce tiež aj aby byť nejaký, neviem koľkokrát profesor a ja tiež môžem vám dobre, v rámci toho musíme samozrejme tu otvoriť vzťahy a môžem tiež tu spomínať jeden taký veľmi dobrý príklad a tiež z toho môžeme tiež ako mať taký čas ako refresh ja poznám jedného tiež ako docenta pracuje na nejakú súkromnú tiež školu, nejaký iný odbor, na ekonomie a tiež aj taký v rámci tiež nejaký psychológia, neviem čo ešte. On je docent, ale keď píše maily, tak píše dvakrát predmena profesor a za menom píše raz profesor a keď jeden doktorant, ktorý jeden doktorant na to škola dostal mail, tak potom ma ukazoval, dokopy má nejaké 8 alebo 9 titulov. Univerzitný, ja neviem, odkiaľ to on tu robil, univerzitný profesor pretože až včera ten kamarát, doktorant ma poslal, pred DR, doktor, tiež PhD, potom meno, prezvisko, potom tiež aj ďalšie PhD, neviem čo ešte má koľko, a potom univerzitný profesor. Keď skontroloval som, tak áno, on tu robil docentúru, on to robil profesoru a potom to zrušili. Prečo? Pretože on také, neviem, niektoré podmienky nesplnil, slúbil, že bude nesplniť a potom nedostal. Ale čo chcem vám povedať, že keď on snažil otvoriť dobrý vzťah s študentami, robil srandu na študenti. Keď študenti potom tu robili z toho rekord videa, a to video dávali do umelej inteligencie, robili na neho srandu, a teraz medzi študentmi, ja neviem, ešte teraz vidia nie je na internete ale teraz medzi týchto skupina, 8 doktorandov tam, majú to videa a ukazujú to. A keď on tu hovorí, že ja som najšikovnejší človek, tak toto povedal na videu. Ja som najšikovnejší profesor a keď neveríte ma, chodte na internete, otvorte notebook, takto, napíšete meno podľa písmenky, on to povedal, nechcem to povedať, a potom profesor, tak, klik enter, ako on to robil, na to klik enter, potom nájde 81 článkov, ktoré ja sám publikoval som to. 81, to je nič. Doktorát má 20-25, pretože niektoré konferencie, niektoré tiež abstraktné, niektoré neviem čo. Toto vedia, keď bude na internet, to znamená, môžem ho povedať do dňa. Takže nikto nemôže takto povedať. On povedať, že ja som, takto, on povedať, že on je, že to robia tiež aj rekordať, nebudú tiež to. On povedať, že on je najšikovnejší profesor a tak, toto my nemôžeme samozrejme povedať. Všetci sme istí. Každý je istý. Možno niekedy z nás tiež má 3 tituly, 4, 5, 1 nemá. To je jedno. Titul len, to je diplom, ktorý dostali sme, aby máme možnosť splniť podmienku pracovať. To znamená, keď budete ma sa spýtať, prečo ja mám, ja nepracoval som na tituli. Ale čo študoval som v zahraničí, to na Slovensku neakceptovali. Tak keď chcem tu pracovať ako pedagóg, musel som tu na Slovensku tu robiť ešte aj ďalší, aj druhý, aj tretí stupeň.
že možno bude si vedieť, čo ja mám Megara aj mám aj inžinier. Inžinier si že tu robil som tu na Slovensku, ale Megara, ja tu robil som tu dvojci programy tam doma, aj tiež Komenského mali spoluprácu, ale to neakceptovali, pretože niektoré predmety boli mimo a tak. Ja taký dôvod, aby nebudete to povedať, že ja hovorím niečo zlé, plánujem na vás, že mám titul a pre mňa to je. My musíme, keď len pečiatka pošleme mail, alebo tak, ale toto všetci sme istí, ľudí, my sme ľudí. Ja keď jedna povedala, že áno, že ona nemá s tým stres, jednoduchšie práca, ona povedala, že dobre, vy pôjdete domov, musíte povedať milión maily, písať články, pripraviť prezentácie, ale ona tu robí kávu, odpovedané nejaké maily, má len počítač práce, nemá odpovedať na notebook, tak potom tiež aj na pokoj. Dneska robíte, zajtra nerobíte. Nestabilní niečo. Môže byť. Také nároky na nesakošenie. Riešili sme problém tak. Riešili to. Dobre. Aj tiež pána tu spomínal, že môžeme vymeniť pozíciu. Ako osnovka robí káva. Až to bolo riešené v tej jednu prácu, tiež bolo riešené, keď oni tam navrhovali 2 pozície pre študenty, brigádnici a robia tam ako kávu, tiež aj vytlačia papiere. A čo ešte môžem vám povedať jednu prácu, ktorý je veľmi taký, neviem, či vy máte s tým skúsenosť, že niektorí profesori oni nevedia používať počítač. Sekretárka musí písať, tak oni píšu na papiere normálne, a sekretárka musí to písať na počítač a potom tu musí potom stretnúť s profesorom, opýtať, že čo to je to za slovo aj tak, a on musí potom to čítať ona musí čítať, pre neho on bude opravovať, len bude počuť. Ja poznám také staré, 84 a 86, dvaja. Sú veľmi zlatí, veľmi dobrí, ale celý život nepoužívali počítač. Nech sa páči. Ešte to tiež má tradíciu, kedy si šéfovia, keď mali sekretárku, to ešte, že on si to teraz napíše na papier, tak to je neuveriteľne usilovný, by som povedal. Kedy si sa to robilo tak, že šéf prišiel za sekretárkou, najbližší, ona sedela, postavil a potom nepozýval. Nikto s tým ako... Tak toto je taký, není všetci akceptujú, samozrejme, ale veľa neakceptujú, veľmi obmudzené ľudia. Ak sa sekretárka chce robiť, akože nechce variť kávu, nechce písať. No tak písať musí sekretárka. Musí písať, toto je hlavnú prácu. Že nechcú, že proste... Nie, píšu. Ja toto nehovorím, že to oni nechcú, ale ako to hovorím na tú pracovný štýl. Že oni to musia tu pracovať, im pomáha tu starí profesoria, ale potom keď musia písať, potom tiež to budú to čítať, ten bude počúvať, čo tu má tam písané, a potom bude znova to opravovať. Toto trošku hovorím kvôli stres, čo ide. Nehovorím, že on to nechce alebo nemusí to robiť. Napríklad také ľudí, oni majú len zapistaviteľne i viacej, že len píšu. Ako píšu tých, čo to v poriadku. Len hovorím, že trošku systém je niekedy náročný. Dobre, nech sa páči. Druhé slovo. Ja viem, čo to je sloboda, ja viem, čo to je voľnosť, ja neviem, čo to je frustrácia. Ideme na to, ešte nehovorili sme. OK. Tak keď máte robiť kávu, nechcete sa Tak ešte dýchľa. Nech sa páči. Je otázka v kvíze, že má sekretár robiť kávu? Asi nie. Tých vízií, tých, čo máme k vízi, ja viem, že robíte sa na tých vízi, ktoré máte k dispozícii. Ja pripravil som iných vízi, ale tam neviem, či tam je otázka ohľadom niečo také, ale kávu asi nie. Ale my musíme pre vás robiť kávu, ale trošku sú systém taký, teraz robia rekonštrukcia, neviem čo, tak A konsolidácia. Tak môže byť. Ja chcel som donesieť do školy kávovar, keďže ja mám domov 2, ale potom problém, že je s vodou. Keďže ja mám problém s kolenom, tak musím tiež aj donesieť čistú vodu.
tak potom rozhodol som, že budem počkať, kým budem mať čistú vodu. To je čistá voda? To je čisté, toto z fľašky, to veľké fľašky dávajú. Zo záchoda. Ne. Ďakujem. Ona mi nerespektuje. Dobre, teraz emócie v tými, niekedy máme stres, začínam po jednom. Stres toho, že možno niekedy boli, že robíme niečo, čo nechceme, alebo možno tiež niektorí robia stres v rámci tiež, alebo sa je také problémy komunikácie. Frustrácia to znamená, keď teraz tá sekretárka, alebo tak, oni nutili, že ja musím písať práci, ale ona to ignoruje, ona nechce to pracovať. Ona nechce to robiť, ale musí. Keď opýtame sa, že potrebuje výplatu, aby zabezpečí. Ale tá sekretárka nie je spokojná s tým. Dobre? To znamená, že chce tu ignorovať tú prácu, ale nemôže. Dobre? Nech sa páči. Nech sa páči, chcem s tým čo povedať ešte. Prečo tú prácu robí, prečo si nájde takú, čo ju baví? Pretože my máme, všetci musíme zaplatiť faktúry, musíme zabezpečiť, čo máme. Ale nájde si takú, čo ju baví. Ja mám tiež Ale trh je veľmi ťažký. Prečo ja pracujem od rána do večera? Ja nemám rád pracovať od rána do večera. Ja chcem... Frustrácia. Áno. Ale si myslím, že máte 7 vysokých škôl a ste šikovní, neviem čo, ale by si byť prezident zeleguje a nie ste. A ste z toho frustrovať, ne vy osobne. Niekto, hocikto. To je frustrácia. Niektorí áno, to sú takí. Naštvaný, že ja mám na všetko možné a nie som to niečo. Nie som milionár. Dobre, ideme teraz na tretí. Ja myslím trošku ináč. Môžeš byť ja Gruzinec. Moja sekretárka má meno Viktória. Keď ja zavolám do neho Vika, už vie, čo je či. Keď ja zavolám Viktória, ona vie, čo je či iný. A úžasné. Keď ja pozerám na neho tak s blázami očami, to ona mi robí tretie. Kontakt. To musí byť kontakt. Viktória! Áno, toto je kontakt cez, čo spomínali sme predtým, to je vzťahy, to znamená otvoriť komunikácie a vzťahy na pracovisko. To znamená potom každý tu rozumie, čo potrebuje druhý. Alebo nehovoríme, že osobne, samozrejme hovoríme pracovisko. Dobre. Neistota, to znamená, ten človek nevie, čo chce. Možno nevie, čo sú. Neistota nevie, čo nevie, čo chce. Nevie, čo potrebuje. Môže čakať. Áno, čo môže čakať, alebo čo... Čo šéf čez minútu? Kedy ho vyhodí? Kedy po flašku? Potom máme motivácia. Motivácia to je, ktorý musí robiť šéf a vy. Áno. A motivácia áno, je niekedy je plat, niekedy tiež aj ďalšie a môžem povedať benefity, ktoré sú možno odmeny, ako možno tiež aj ďalšie osobné benefity. Napríklad ja tiež poznám viacej študentov, ktorí pracujú na škole, boli znižiť potom školné. Jasné, áno, v tomto áno. Niekto mi povedal, dobre? každý mesiac. Potom tiež aj spokojnosť najlepšie, aby tá sekretárka, ktorá my nám hovoríme dneska, tak musím som aspoň donesť jednu, ale potom ja nebudem nič robiť, ona bude tu a bude otvoriť milión diskusí. Potom tu musí byť spokojnosť, znamená spokojnosť. Dobre? Aké emócie ovplyvňujú výkon? My máme niekedy pozitívne emócie, máme niekedy tiež sú aj negatívne. Podľa pozitívnej emócií máme kreativita, máme tiež aj spoluprácu. Kreativita to znamená ako kreatív, snažiť potom taký robiť niečo, ktorý je.
môžem povedať, že nové, nikto nerobil predtým, alebo snaží robiť cez podľa jeho cesta, ako kreativita. Keď teraz hovoríme, že taký, ktorý robí kávu, tak on nemá kreativitu, on vie, že tam vytlačí na to kávovár, ide kávu, nech sa páči, ďalšiu kávu, ďalší čaj a bodka. Ale možno, keď bude snažiť tá sekretárka robiť možno na miesto kávu ice latte alebo neviem čo, taký modernejšie nejaké modely, tak možno bude mať kreativitu. Potom máme spoluprácu, samozrejme spolupráca je dobrý, pozitívne emócie tu robí. Negatívne máme, ktoré my potrebujeme dneska na to hovoriť viacej, sú konflikty, chyby, znížený výkon. Konflikt, dobre, tak potom toto budeme hovoriť podľa každý individuálne. Tak tu konflikt, keď opýtame sa, čo je konflikt, pán už odpovedal na to, že konflikt je nejaký rozdelený názor, že každý má nejaký názor na nejakú tému alebo situáciu, nech sa páči. To sú rozdielne názory, ale keď pán má nejaký názor, že sekretárka nemá robiť kafe, ja viem, že mám, to ešte nie je konflikt. To sú rozdielne konflikt, je vtedy, keď sa začneme hádať a nejak si predstaviť. Nie, konflikt musí byť aj pozitívny, môže byť aj pozitívny. To, čo ja chcem, čo pripravil som. Ja nechcem hádať. Áno, dobre, to pre vás to je negatívny, ale niekedy tiež aj pripravil som pre vás, že niekedy konflikt je pozitívny. Samozrejme, respektíve vy máte pravdu, že konflikt 75 do 80% z toho konflikty podľa štatistiku, že sú negatívne. A niekedy konflikty sú pozitívne, že otvoria dvere na nejaké možno zlepšenie, otvoria dvere možno tiež na spoluprácu, otvoria dvere na improvovať tiež aj ďalšie možnosti, ktoré nebolo predtým. To znamená, keď systém funguje normálne klaske, nikto nemá záujem zlepšiť alebo nejaký šerovať nové nápady a ďalej, tak potom môžem povedať, že možnosť na to zlepšenie. Ale potom, keď máme konflikt, to znamená, pána sekretárka musí či nemusí robiť kávu, vy možno, neviem, máte, že musí robiť kávu, ja nemusí alebo nemôže, tak potom z toho musíme otvoriť diskusiu. Podľa ten konflikt, čo my máme na to robiť kávu, pretože konflikt nemusí byť ako len keď keby hádame. Nebudeme hádať, samozrejme, snažíme sa aj pracovisko bude dobrý, budeme šťastní, budeme spokojní a budeme pokojní a potom budeme tiež aj zvýšiť efektivnosť a produktivita. Tá káva je najlepšia vtedy, keď to sekretárka chce spraviť. Áno, presne tak. A keď už nenapuje. No. Môže byť. Dobre, tak konflikt máme, keď máme tu rozdelené názory a nie každý konflikt je negatívny. My máme teraz typ konfliktov, my máme osobný konflikt, my máme pracovný konflikt, my máme konflikt priority, my máme tiež aj komunikačný konflikt. Už môžeme pokračovať, ja to hovorím s pánom, že toto je tá situácia, ktorý vysvetlili sme, že je individuálna. Môžeme povedať, že to je individuálna. Napríklad, keď pán spomínal, že keď generálneho riaditeľa má nejakú návštevu a potom on musí robiť kávu, to nie. To samozrejme, takže každý má nejakú pozíciu v práci. Ale to hovorím, keď napríklad ráno on 1 minútka alebo sekundu vytlačí do tom kávovár, ide káva, potom to je zmeny trošku z toho emócií v rámci pracovisko. Toto, čo chcel som tu spomínať. Napríklad ja tiež minulý týždeň v piatok mal som tiež návštevu z ministerstva tiež a potom pýtal som tá istá pani, ktorá predtým ma povedala, že nechce, ako či ponúkala, volal som mu a keď mu pýtal som, či môže, ona hneď to robila a povedala takto, že pre tebe robím takto s láskou. Ona povedala with love, ona takto to chcela aj hovoriť niečo po anglicky, ako s láskou, takto to robila. To bolo v poriadku, ale tu hovorím, že tiež tých riaditeľia musia trošičku snažiť, aby ukazovať všetkých členov
týmy, to znamená zamestnancov, že by sme istí všetci rovnakí a aj mohlo by potom im motivovať zlepšiť produkciu. Teraz ideme na ďalšiu tému, ktorý máme tým konfliktov. Niekedy máme aj viacej, ja to vybral som pre vás 4. Máme osobný konflikt alebo osobné konflikty, pracovné konflikty, máme tiež aj konflikt priority, máme tiež aj komunikačné konflikty. Keď hovoríme na osobné konflikty, toto samozrejme je negatívne. Ja tu čo vyspomenul ste, že hádame alebo tak, toto s vami samozrejme súhlasím, že osobné konflikty to veci, ktoré donesie tiež aj osobné problémy, ktoré majú s kolegami, ale ktorí majú mimo práci do práce. Toto samozrejme to zle a má negatívny vplyv na pracovisko. Pracovné konflikty, toto tiež má viacej možností, niekedy vlastne negatívne. Negatívne, keď niekto chce, neviem, zlepšiť pozícia alebo tak, chce nejaký potom poškodiť alebo pokaziť alebo robiť problémy pre ďalších. Niekedy pracovné konflikty idú z tých, ktorí sú schopní a chcú robiť zmeny a niekedy nemôžu. Tak potom z taký dôvod začína alebo otvorí konflikt, že tam je riaditeľ, ktorý má možno nejaký historický štýl manažmentu, možno má nejaký mladý zastupca, ktorý chce integrovať možno niečo nové. A už začína konflikt. Samozrejme konflikt nebudú hádať, nebudú potom každý zoberie, neviem, prvý papuče bude mať a druhý bude mať papiere a budú hádať. Ale budú otvoriť diskusia, musí byť nejaká proaktívna diskusia a na konci aby bude pozitívny výsledok, samozrejme. Teraz jeden príklad z tých v rámci tiež aj pracovné konflikty. Ja teraz mám tiež inú prácu, pozícia je porada pre medzinárodné vztahy a aj štúdia v cudzí jazyk. Alebo cudzné jazyky, študent program cudzé jazyky. A tam my máme konflikt, že my potrebujeme viacej zvýšiť počet študentov a zbytočne oni to robia marketingu cez to štýl, to čo bolo pred nejakých 20 rokmi bolo veľmi efektívne. Ale dneska už neexistuje. Tak ja som ako poradca povedal som, že toto je môj názor, toto je môj spätná väzba. A odchádzal som z toho diskusie, ako z toho situácie. Ale potom nie, povedali, že dobre, sú na nás, ako mne, aj potom aj ďalší kolegovia, náš riaditeľ, vyhodiť zodpovednosť, že my musíme byť zodpovední na rozhodnutie, ktoré on bude robiť. A toto nejde. Tak potom otvorilo diskusie, a toto je teraz ako aktuálna diskusia, ešte nekončili sme to, alebo konflikt, neriešili sme to. Že dobre, my myslíme, že toto je pravda, pretože to môžeme aj hovoriť v detaili. Oni myslia, že musí potom externá firma chodiť do školy, robiť bordel od rána do večera, všetci zamestnanci sme v práci, aj študenti odfotia. Dobre, vy robíte, keby určite trh mechanizmus, dobre, robím, takto držím ruku 30 minút, pretože chcú to odfotiť, ešte nebola fotka dobrá. A potom tiež aj študenti pozerajú, wow, čo to je, a toto je, ako môžem povedať, že to je over, alebo to je viacej. Toto neexistuje, predtým bolo v poriadku. Povedal som im, že dneska, keď máme dvaja, ktorí sú ako cez brigádu pracujú, majú nejakú brigádu, ja môžem im naučiť základné veci, ako tu ide tých napríklad Canva, alebo ďalší. 13 eur alebo 10 eur permanentka mesačne môžeme mať nekonečné videa a potom tie videa oni môžu potom použiť na viacej videa na sociálny sieť. Namiesto tu platiť, neviem, 1000 alebo 2000 pre jedno video, ktorý celý deň my sme všetci obsadení, pretože oni chcú, aby ja tu kreslím trh mechanizmus a držím ruku 30 minút, pretože sú ma odfotiť 500 krát, aby bude fotka číslo 499 je najlepšia a to nie je reálne. To vidno, že dobre, ja tu držím ruku, že ja budem ma odfotiť. A
bolo nie, že musíme, prečo? Že chceme potom mať aj vaše fotky, že ste náš učiteľ, tak to, čo povedali pre mňa. Ale dobre, ja môžem odfotiť seba tu, máte môj tvár, to je na internete, na tú stránku, kde to je, dobre, dovolím, môžete použiť, tam tu bude aj pekné videa, aj vlastnejšie, a tie novšie generácie tiež budú to rozumieť, čo máme teraz alfa. Nie, tu musí byť. Príde externá firma, majú nejaké videa, ktoré ďalšie školy robili, sú fotokopy, podobné to robiť. Je to zlé. Ja tiež, keď pozerám na seba, ako to robia videa, to pre mňa, ja tiež hambím pozerať, ale podľa pracovnú zmluvu my musíme byť ako kooperatívni, tak potom musíme tak s nimi robiť. Je to zlé. Potom robí negatívny výplyv na celé pracovisko. Potom máme konflikt priority. Potom toto ide, keď my sme dohodnutí, že čo máme robiť, aké práci máme, ale potom, že čo je najdôležitejšie, čo je dôležité, čo je dôležité, čo na zdravie a čo môžeme robiť potom, keď budeme, keď stihneme, alebo máme čas. Čo povie šéf, to je Co poviem? Čo povie šéf, to je priorita. Priorita, čo potrebuje trh, pretože šéf niekedy on nemá pravdu. A viacej cípne, oni majú tiež aj takú bublienku, izolujú, majú nejaké izolácie pre seba, na seba, tak potom oni nevedia, čo je ide, čo potrebuje trh. Nech sa páči. Ešte k tomu, že šéf niekedy nevie, čo hovorí trh, u nás sa hovorí, že každý zodpovedá do výšky svojho platu. Čiže šéf proste, keď to nevie, tak nemôže to prenášať, že ja proste, že tak to nevieš si. Áno. My keď sme niekedy nevedeli, čo sme povedali, vy ste šéf. To je zase tá konštitúcia, čo spomínala, že aby sme vedeli, čo je dekan, čo ste vy, čo je úradovať, čo je radník, to sú, aby sa to vedelo rozlišovať. Samozrejme. My máme tiež aj komunikačné konflikty. Konflikt ide z toho, nechcem povedať, že nikto nevie komunikovať, alebo nikto tiež izoluje seba, alebo nikto nechce hovoriť. Komunikačný konflikt príde z toho, ktorý pokazí, môžem povedať, komunikáciu, ktorý pokazí. To znamená, ktorý, keď cíti, že až už on má chybu, tak potom pokazí celú diskusiu. Niektorí, dobre, keď máme diskusia, snažíme sa, komunikujeme, snažíme sa riešiť. A niektorí, keď jeden člen z toho tímu až dostal na bod, že vie, že on to robil to zle, tak potom pokazí diskusie, možno robí nejakú srandu a odchádza. A to všetci my máme také skúsenosti. Niekedy tiež aj komunikačný konflikt príde z toho, ktorý toto nechcel som tu vysvetliť, že len modlá ako štandardný štýl, že my máme, keď nikto nevie komunikovať, pretože všetci už teraz, aj každý vie komunikovať, každý má svoj štýl, ale niektorí sú pokazia komunikačný štýl, keď až už cítia, že riešenie situácie bude mať negatívny výplyv na seba. OK, hlavne... Môže byť aj tým, že ten komunikačný konflikt. Sú ľudia, ktorí položia otázku, ale namiesto toho, aby počúvali odpoveď, tak si pripravujú ďalšiu otázku. Toto tiež problém. To človeka ako naštve. Áno, toto tiež problém. Toto tiež taký problém, pretože oni až už nechcú rozprávať, ale len chcú potom vyhodiť, môžem povedať, ako môžem povedať nejaké ako nesystematické otázky, to znamená ako random, to vyhodia otázky, aby budú potom len tu pokaziť celkové diskusie, oni nepotrebujú nič.
len majú jeden cieľ ukazovať, že ten druhý nič nevie odpovedať, nič nevie riešiť, robí všetko zle. Toto tiež môžem povedať jeden príklad, čo pánovič spomínal. Predtým, keď končil som tu štúdia, pracoval som tiež na jednu školu, mal som tiež aj taký kratší úvazok a začal som potom tam pracovať s rektorom, čo učí predmety on. Myslím som, že hej, dobre, toto je ako zlatá karta, že už mám aj... Bolo hrozné, pretože mal som len semináre, jeden semester a povedal som mu, že potom ak už nebudem pracovať s takou školou celý život, a pretože tam bolo taký problém, že on ako gastro, to grant, ten študentný program aj predmet, musel ma osmeniť, pretože ja bol som nový, nemal som skúsenosť, aj pre mňa tiež predmet nebol nový predmet, ale syllabus, ktorý on má, pripravil on, to bolo pre mňa nové, tak potom ja nevedel som, čo on potreboval od mňa. Musí on ma usmerniť, pretože on je šéf, on je grant, on vie všetko, tak potom tiež, keď začíname potom diskusia, on tu hneď vyhodí otázky. Prvú otázku nestíham tu odpovedať, ďalšiu otázku nestíham odpovedať, štvrtú otázku nestíham, desiatú otázku, potom aj. A potom na konci povedal som, že až takto my nemôžeme komunikovať. Dobre páni, ale ja som rektor, ja hovorím, že musíte byť ticho. Dobre, tak prečo máte otázky pre mňa potom? A potom povedal, že ja som potom, že prečo on ma pýtal ma, že prečo som nahnevaný. Nesom nahnevaný, ale ja až už keď snažím sa držať seba, milión otázok, ktoré ja viem, že on nerozumie, čo hovorí, povedal som mu, tak to ja nepojím sa toto povedať, áno, pretože on to hovorí na nejaké, on pýta nejaké témy, ktoré ja viem, že verím, že nevie, čo to je, a možno nikto iný to robil, to povedal som mu vtedy, a potom ja neviem odpovedať, ja držím seba, pretože chcem mu ukazovať, čo je správne, čo ako ochraniť seba, aspoň, ako čo na to otázky, ktoré on tu pýta. Na konci, dobre, už sme hotoví, ďakujem vám veľmi pekne, to bolo perfektné a doteraz ešte nemá asistenta, pretože bolo pred nejaký 3 rokmi, už áno, 3,5 roka, tak každý semester, ja mám tu veľa kamarátov tam, tak každý hovorí, že nový príde, semester podľa zmluvu nemôže odchádzať, že musí zabezpečiť celý semester, potom utíka a toto je problém. Všetci hovoria, že vyhodí otázky a potom, čo je odpoveď na to? Ja pamätám, že prvú otázku. Vy ste veľmi presní na študenty, prečo? Dobre, študenti odchádzajú zo školy kvôli vám. Prečo? Ja toto nezabudnem a povedal som aj študenti tiež taký príklad. Potom, kto bude potom platiť pre vás? Potom, také otázky, že dobre, teraz traja študenti až už nechcú, pretože cítia, že predmet je ťažký, predmet je komplikovaný. A to není môj syllabus, tu není môj systém, ja čo má on, ja to len robím, zabezpečím a pre mňa nevadí, keď tam je nejaký syn poslanca, alebo prezident, alebo normálny, neviem, opratovať. To mi jedno, ja mám jednu váhu. Ja keď dostal som diplom, tak to som, že slúbil som, že budem musieť rešpektovať každú svoju etiku. A každý musí, tiež bez toho slúbenia to musí. Ale on je, neviem, dobre, keď on je, neviem, tak potom môže mať diplom bez toho chodiť do výučby, to není môj problém potom, ale ja nemôžem mu dávať, keď nemal skúšku, napríklad hodnotenie alebo tak. Toto tiež bolo, že dobre odchádza. A nevadí, keď odchádza, to není môj problém. Ja slúbil som na akademickú etiku, že rešpektujem to, musím, tak ja nemôžem. A ten nemal červený diplom kvôli skúšku, ktorý mal so mnou. A to není môj problém. Ja neviem, kto to je. Ja to hodnotím študenty bez kontrolovať mena. Nech sa páči. A to bola už posledná skúška, kde ste mi to pokazili?
Tretí ročník bol, áno, tretí ročník a nebola posledná skúška, ale mal ešte aj ďalšie skúšky, ktoré bolo Ešte na inžiniera, či magister, ešte Bakálár odchádza. To už je také, že už by som to oko privrel trošku. On nerobil skúšku. On neišiel na skúšku. On nešiel neabsolvoval skúšku a slúbil, že bude mať hodnotenie. Slúbil spolužiakov. On neišiel. Tam to bola príbežná skúška, ako písomná práca, 30 bodov nebol. A keď nešiel, tak to už to bol som mal. To ja ako bude kontrola, zrušia diplom. Môj diplom bude. Potom dovidenia. A pojďte do basy. A o tom ja budem povedať práve potom. Recepty ja vám vysvetlím, neproblém. Dobre. Tiež aj je dobre. Hlavné príčiny konfliktov, nejasné úlohy, tiež keď on vyhodí otázky, ja neviem, čo potrebuje, nejasné úlohy, slabé tiež komunikácia, potom tu tiež aj otvorili tiež aj konflikty, tlak na výsledky, toto, čo mali sme príklad včera, keď tí, ktorí sú odchádzali, boli to zvýšenie síl, pretože včera spomínali sme príklad, keď tam jedna škola má málo síl pre tento akademický rok, 1800 študentov už majú, ten akademický rok 25-26. Tento rok tiež aj riaditeľ tam nastavil, aby síl pre budúceho roka 26-27 3600. Tak tí, ktorí pracujú na marketingovej oddelení a študentové oddelení, ktorí vybavia študenti, odchádzali 5 z toho 9 alebo 10. Takže nebolo reálny síl. Tiež toto tiež tlak na výsledky. My môžem povedať, že my máme osobné problém s publikáciou, pretože my musíme viacej publikovať, ale keď napríklad dneska začínal som finančná a ekonomická analýza 7:30, musel som byť vo škole o 7, tak ja som hore od 5 a doteraz, tak potom ja neviem, kedy môžem písať článok. Aj zajtra, aj od pondelok do piatok, nejaký taký systém. Rozdelená tiež osobnosť, tiež tu má na to prízvykli. Konflikt ako príležitosť. Konflikty môžu viesť k toto, čo ako pozitívne teraz, zlepšeniu tiež procesov, tiež keď napríklad ja mám rád otvoriť konflikty, ktoré sú pozitívne. To znamená, ja tu držím spätnú väzbu alebo môj nápad, že marketing dneska nemusí robiť firma, ktorí chodia s kamerou, neviem čo, aj veľa také faktúry, aj drahé ceny, keď dneska máme umelá inteligencia a máme aj ďalšie možnosti, ktoré sú platené. Takže možno my používame neplatené verzie tých umelá inteligencia aj ďalej, ktoré má nejaké obmedzené možnosti. Ale keď my máme verziu, ktoré je platené, aj tam sú nekonečné možnosti, ktoré sú most lepšie ako tých, ktorí máme sa ísť nejaké normálne reálne firmy. A pamätám si príklad, ktorý mali sme včera, AT&T, tá firma, ktorý tiež by ako mali predtým tiež normálny klasický pracovný systém, potom tu integrovali umelá inteligencia, potom znižili náklady, znižili potom tiež aj zvýšili produkcia a znižili tiež aj počet chýb. Tiež chýb znižili. Takže všetci, ktorí pracujú tam, nie sú Američania, takže nikto nebude pracovať za 1600 alebo 1500 hrubom pre americký trh, ako Američan tu na Slovensku napríklad. Ale my pracujeme to, pretože keď tu dajú ešte aj nižší plat, tak potom akceptujú ľudí také práce. Keď nemajú dobrú angličtinu a veľa z tých nemajú, tak potom tiež zvýši počet chýb. Ale keď integrovali ten software alebo ten systém, alebo aj v rámci umelá inteligencia, potom už znižili počet chýb. To znamená, niekedy tiež aj zlepšiť tiež aj procesor, lepšíme tiež aj pravidelom tiež, aj potom tiež aj vážený tiež aj porozumieť tiež, aj tiež boli tie pozitívne konflikty. Technicky riešiť konfliktov, toto čo my potrebujeme, technicky riešenie, nech sa vám páči. Ja vnímam konflikt ozaj
ako negatívnu vec, vojenský konflikt alebo niečo. Nemáte anglický originál toho slova konflikt ako príležitosť, že či to nie je zlý preklad, lebo ja osobne teda to tak vnímam, že konflikt nikdy nie je pozitívny. V slovenčine, možno sa mýlim. Čiže viem, že väčšinou to vzniká prekladom. Dobre, nie, to originál my máme takto, ako to je. Ale v angličtine to asi máte nejakých podkladov. Toto, čo máme, ako ja tu prekladám do angličtiny, nemám si problém, ale toto materiály ja neprepravil som. Ja nehovorím nikoho, sa pýtam, či to náhodou nie je zlý preklad. Nie, to nie je, pretože my ako konflikt, ale ako potentiál. Konflikt je negatívny. Áno. Konflikt má? Nie, konflikt. Alebo sa povie, že konflikt záujmov. Áno, konflikt, nie, dobre, konflikt podľa kniha, ktorý chceme vám ukázať, že to znamená, konflikt je rozdelené názory na jednu tému. To nehovoríme, konflikt vždy musí byť negatívny, to znamená hádame alebo máme problémy medzi seba. Konflikt to znamená toto, čo spomínal som. Ja chcem napríklad robiť digital marketing. To rozumieme, ale my to vnímame konflikt vyslovene negatívne. No. Z našej skúsenosti. To znamená, že konflikt záujmov. Áno, a toto je možné. Toto je problém, že vždy my používame slovo konflikt, keď je problém. Tiež kolega spomínal, že keď je vojna, alebo nie. Konflikt to znamená, my máme na jednu tému viacej nápady, viacej riešení, každý drží svoju svetlú väzbu a potom musíme o tom otvoriť diskusiu, aby mohlo byť to riešiť. A niekedy každý má tiež aj pozitívny nápad na tú nejakú špeciálnu situáciu, ale musíme o tom vybrať čo najlepšie. To znamená, čo my chceme vám ukázať podľa ten konflikt, ktorý máme dnes, že konflikt niekedy je pozitívny kedy. Keď napríklad ja mám konflikt medzi dvaja. Jeden chce digital marketing, druhý chce klasický. Dobre, toto je konflikt medzi dvaja, ale ja som riaditeľ. Keď riaditeľ musím otvoriť diskusiu. Keď otvoríme diskusiu, možno digital marketing nebude reálny, alebo možno bude lepší, že o tom zvýšime náklady. Keď zvýšime náklady, to potom na konci samozrejme tých dvaja zamestnanci nebudú hádať, nebudú potom nekomunikovať, už konflikt je riešený. Niekedy máme konflikt, keby dvaja hádajú, toto je negatívne, potom potrebujeme riaditeľa a nebude to riešiť, ale toto nie je taký, čo spomínal som, medzi 75 až do 80% tých konfliktov sú negatívni, ale medzi 25 až do 30 sú aj negatívni, pretože o tom to snaží zlepšiť procesov, keď my máme viacej možností, snaží tiež aj ľahší systém, snaží niekedy tiež aj otvoriť ďalšie možnosti, mi sa vám páči. Ja som chcel dodať k tomu negatívny, pozitívny. Dobre. Ostaňte tam, kde sme boli. Konflikt je opportunity. Toto. Ja si myslím, že troška by som to korigoval, že konflikt je vždy negatívny, ale môže viesť k pozitívnemu výsledku. Áno. Takto to bol myslím. Nie že pozitívny konflikt, negatívny, ale môže niečo viesť k pozitívnemu. Áno, presne tak. To je aj vo vzťahu, že niektorý konflikt môže nakoniec zlepšiť. Pohľadáme sa, potom máme lepší. Ale nie každý konflikt kvôli hádanie. Niekedy konflikt, napríklad takto, ja s vami súhlasím. Toto, čo spomínali ste, to je perfektne, toto je pravda. Ale ešte my máme len ďalší vec. Napríklad niekedy, keď ja mám konflikt s kolegom, napríklad ja chcem učiť, možno fiškálnu stabilitu, cez takú individuálnu tému, niekedy kolega chce ako celá hospodárska politika, fiškálna a monetárna spolu. Toto je, my máme konflikt, ale to nie je konflikt, že hádame, ja vyhodím na kolegu flašku, on vyhodí nám a potom neviem čo. Nie, to je konflikt, ale potom konflikt, keď otvorí diskusiu, potom to zlepší proces na to potom aj komunikácia tiež, aj snažíme z toho potom tu dostať nejaké pozitívne nejaké riešenie, ktorý zlepší potom samozrejme systém, ktorý používame, aby mohlo byť potom zvýšiť tiež, čo učíme študenti.
Technické riešenie konfliktov, aktívne počúvanie, toto čo spomínal som, že prvý je krk, ktorý má grafa. To krk, žirafa. A ďakujem. A meditácia tiež. Mediácia. Mediácia je keď si Áno, je to kedy počúvajte z ľavou, potom áno, nechajte to, ide z pravou stranu. Kompromis tiež. A vieme, čo je kompromis? Ako to riešime tiež konflikcius kompromis? To je dohoda. Tak, toto čo chceme, že keď máme a potom každý potom drží osobne tak potom Ja si chcem necháme to. 5 rokov, či Američania 5 rokov, ale ja 20 rokov a musia sa dohodnúť možno na 10. Môže byť. Potom máme win-win prístup. Win-win prístup. To znamená, to otvoríme teda pozitívne diskusie a mohlo by to riešiť to, ale riešenie musí byť medzi to dvaja, ktorí sú v konflikte. To je cieľ, obe strany odchádzajú z riešení. To znamená, my musíme mať riešenie medzi dvaja, aby dvaja musí byť spokojní. Win-win. She's going inside. Otázka, mám tu otázku pre vás. Je kompromis vždy najlepším, príde alebo vždy najlepším riešením? Malo by byť, lebo každý sa uspokojí. Keď ide vodná systém v poriadku, tak potom áno. Dobre. Meditácia na pracovisko. Mediácia na pracovisko. Tu mám taký balík. Niekto chce vodu? My máme, neviem. To je uhlíkové. Dobre. Mediácia na pracovisku. Môžeme? Dobre. Mediácia na pracovisku o to, keď neutrálna osoba, ktorý vedie tiež aj diskusiu, tiež aj pomáha nájsť riešenie. To znamená vždy na pracovisku. Toto tiež, čo podľa viacej kníh čítal som, že musíme potom vždy riešiť každý problém, ktorý máme k dispozícii alebo máme, pretože potom, keď nemáme problémy, potom tu problémy budú samozrejme rásť aj tak. A diskusia to je najlepšie na pracovisko na to riešenie. Ale vždy ja tu hovorím, keď niekto má nejaký veľmi vysoký tlak, tak potom sa je taký konflikt alebo negatívny konflikt, tak potom musíme trošku dávať čas na to a potom otvoriť diskusiu. Praktická situácia, keď máme nejaké dvaja kolegovia, majú spor a rozhodlenie úloh. Otázka teraz, že ako by ste ako líder riešili túto situáciu. Keď máme dvaja kolegovia a každý má spor o nejaké rozdelené úlohy. Máme viacej skupín úlohy, dvaja sekretárky, musia vytlačiť, musia písať za to profesoria, musia tiež robiť kávu aj opratovať kanceláriu a neviem ešte ďalšie úlohy, tak potom ako môžeme riešiť situácia, keď každý chce rozdeliť úlohy podľa jeho myslenia alebo názor na tú situáciu.
je otázka pre nás, aj z online tiež, keď chcete, samozrejme mikrofón je otvorený, aj kamera, môžete tiež aj hovoriť. No, dajím čas, dohodnite sa za hodinu, povedzte, myslím. To som už pohľadovali. No a tak ale teraz to majú vylepili. Podľa ich skúseností, že čo robili dovtedy a čo majú viacej skúseností. Ale to rozhoduje líder, to nie je dobre. No a to rozhodne líder. Áno, toto, čo treba. Keď už oni dvaja až neriešili to, nevedeli potom to riešiť, potom líder musí rozhodnúť. A ako líder rozhodne, teraz spomínali ste niečo, zabudol som, čo povedali ste. Ja som, no ako z pozície lídra by som im povedal... Dávajte hodinu čas. Hodinu čas, dohodnite sa, povedzte mi sa. Dobre. Ako ste sa dohodli? No to nedohovorí. Ako ste sa dohodli? Vy ste veľmi diplomatický líder. Áno, oni obidvaja majú svoje argumenty, takže to je také teoretické. Každý z nich má svoj argument. Áno, takže keď je skúsený líder a rozumie zázemiu histórii, krásne vie rozhodnúť. Dobre. A ďalšie možnosti? Aj neutrálne. Ako neutrálne? Aby aj ten bol spokojný, aj ten. Ale musíme rozdeliť úlohy. Budú reagovať. Ale toto je dobré riešenie. Toto že budú spokojní, pretože keď rozhodne líder, aj nebudú spokojní, tak oni dvaja budú hľadať obidvaja na lídra. Ale potom, keď budú sa nejaké hry alebo také, potom máš už to chance takto to robí. My sme sa nevedeli dohodnúť, aký pozemok, tak notárka povedala, poďte žrebovať. No áno, to už je taký pozemok, ale keď nie rozhodne práce, možno potom to hodnota, to pozemok už... To bolo podobné. Podobne, aha, keď podobne, tak už... Offended, anglicky slovo, offended, po slovensky tak bude to. Defined it? Offended. Urazili. Defined it? Often. Offended. Nastavím offended po slovensky. Urazený. Offended. I was offended. Offended, OK. A čo? Dvaje, a kedy ja niečo hovorím, jeden bude offended. Čo ja v tejto situácii robím? On má pravdu a keď ja hovorím, to je pravda, on offended, urazený. Tedy som mal. Čo ja budem robiť v tomto situácii? Ja líder, ja prvý pán tam a dvaja majú vojna. Vy ako líder potom musíte riešiť, potom keď nebudete to riešiť, tak potom nie ste líder, potom ste manažer. Ja riešim? Potom musíme vám vymeniť, budeme mať nového lídra, ktorý potom vie riešiť také situácie. Sekúndu pán, situácia je taká. Dva človeka majú vojna. Ja musíš riešiť pravdu hovoriť, tak? Dobre, ale čo majú dvaja? Majú úlohy, toto čo my spomíname. V Francii toto hovoríte. On hovorí, je to zelený a on hovorí, je to belý. Ale toto my vieme, že to je zelená alebo modrá by mala. OK, a on taký, zelený taký. Tak potom potrebuje psychológ. Keď on to nevidí, že to je modré, tak potrebuje psychológ. Pán, on je specialist. Ja potrebujem toho človeka na prácu. On je vážny. Ja nechcem jeho dovidenia. Ja chcem aj ostaviť aj toho. A on nemá správu. Tak musíte snažiť potom s každým individuálne to riešiť a my budeme obidva spokojní. Takže ja neviem presne, akú situáciu vy máte teraz. Vy máte teraz dvaja, ktorí chcete potom tu rozdeliť úlohy, hej? Na dva, obidvaja nie sú spokojní, tak ja nerozumiem, čo bolo treba. On hovorí pán, že jeden má pravdu a druhý nie. A on myslí, to nie. A on nehovorí o delení úloh, on hovorí... Ale musíte potom to vysvetliť, mu vysvetliť, že prečo nie je pravda. A potom musíte mať na to evidenciu. To znamená, keď teraz ja tu počítam nový domáci produkt a mám číslo, toto ostalo, ja napríklad mám asistenta, on tiež prišiel s študentom a študent povedal, že on má pravdu tu počítať ten hrubý domáci produkt, ten povedal ten pomocník, že nie má pravdu, tak potom ja počítal som, koľko je hrubý domáci produkt podľa dátu, ktorý majú a potom ten študent mal pravdu. A potom ten ostal ticho. Potom, keď jeden myslí má pravdu, druhý nemá pravdu, potom musíte sa z evidencií evidovať, že prečo nemá pravdu.
a potom musí byť ticho. Ale my trošičku tu máme inú situáciu, keď my máme dvaja a chceme trošku nejaký rozdeliť úlohy. Že my máme napríklad, my sme takto, že možno my dvaja učíme, neviem, behaviorálne ekonomie, my máme jednu prednášku ráno, druhú skupinu až večer, pre mňa vyhovuje, obidvaja vyhovuje pre nás nejaký večer, tak potom, kto bude učiť ráno, tak potom musíme potom cez, čo spomínal pána, možno hra, a potom obidvaja musíme byť spokojní, že musíme integrovať na taký rozver. Toto nie je o pravde, ten príklad, čo tu to nie je pravda a nepravda. To je proste delenie úloh a vy hovoríte, tento má pravdu, to je iné. Keď nemá pravdu, tak ako hovorí pán lektor, máte nejakú evidenciu, dôkaz, tak vysvetlíte, že 2 + 2 nie je 8, ale 4. Nie, predajem a nekúpim. No, predajem a kúpim, ale to je skrátka iné. To musíte presvedčiť, to je iné. No dobré, tak riešenie je teda aké oficiálne? Neviem, sa od vás to potrebať, že toto otázka pre vás, to ja nemám, ja môžem šerovať môj spätnú väzbu, ale ja potrebujem od vás, toto je otázka pre vás, pretože Najlepšie bude, keď líder No podľa skúsenosti každého pracovníka a histórie práce. Najlepšie voláci, skúste sa dohodnúť. Ak sa dohodnete, ja to ešte musím schváliť. Ak sa vôbec nedohodnete, tak je to rozsek. Dobre, ale ako to rozsek? Máme ešte ďalšie možnosti. Alebo to ja vyžerujem, hej? Ja spravím Ale máme ešte ďalšie možnosti. Však vedúci vždy rozdeľuje, to je u nás v robote. Áno, aj vždy tiež, aj tu. Ale nemôžete si, ale niekedy potom Sa opýta, že či sa súhlasíme. Áno, presne tak potom, ale niekedy tiež, aj keď my nesúhlasíme s tým rozdelením, čo my máme, tak potom otvorí konflikt, potom vrátime naspäť na začiatku, kde začali sme dnes. A samozrejme o tom, čo spomínal pána, to je riešenie, to je veľmi dobré. Môžeme tiež aj potom pripraviť nejaký dlhodobý rozper, to znamená úlohy, ktoré robí prvý, bude robiť potom druhý až na druhú dobu. Na druhý čas tiež môže byť, ale tiež aj môžeme aj cez kartičky tiež to riešime. Toto veľmi diplomatické. Dobre. Motivácia zamestnancov. Samozrejme, keď spomíname motiváciu, vždy na zlepšenie aj riešiť hlavný cieľ a zlepšiť efektívnosť. A my máme tiež aj motivácie, niektoré sú nejaké vnútorné motivácie, a ktoré máme tiež aj vonkajšie nejaké stimuly. Takto, keď v rámci motiváciu niekedy tiež toto, čo na taký dôvod my máme také slajdy, niekedy my rozumieme motiváciu zle. To znamená, keď líder, prečo teraz keď hovorí niektorý, keď líder dáva motiváciu, potom zamestnanci cítia, že líder je ako slabý a potom dáva motiváciu, aby ochránil seba. Toto je niekedy problém a my musíme potom rozhodnúť, že aká motivácia tu musí byť. Napríklad, ja keď pýtal som, že potreboval som multišport, kartička, toto bola motivácia pre mňa a bolo aj tiež aj máme síl. Keďže keď ma pýtali, že prečo, povedal som, dobre, tak my sme od rána do večera stojíme, od rána do večera o tom tiež aj hovoríme, nemáme veľmi ako fyzické aktivity, ktoré potom po ochrane zdravia alebo zdravotníctvo. Pretože keď pýtal som napríklad teraz, alebo keď pýtame nejakých 40 alebo 50 rokov učiteľa, vždy bude povedať, že má disk, stojí veľa, ale neviem, možno aj tiež, že boli hlava, také slabé ruky, slabé nohy, pretože bez športu. Takto povedal som, že dobre, my ak budeme zdraví, mladí, a tiež tí, ktorí sú starí a budú trošku tiež aj držovať dlhšie, tej ako zabezpečiť služby, tak potom oni mne to schválili, dávali nás ako motivácia. Ešte taká praktická otázka k tej musí kartičke. Ja som dneska ste hovorili, že stále ste o 5:00, prídete domov o polnoci a kedy potom použijete
možno cez víkend. Toto by malo môžete, ne, to dobrá otázka. Ja rozmýšľal som na to, že kedy to používam, ale viete, napríklad teraz, minulý rok cez leto, používal som to napríklad, keď ja dobre, tu my máme ako zamestnanci parkovisko zadarmo, tam musíme platiť, tak potom viete to, ten bicykel, ako sa volá, či tie bicykly, toto má, neviem ako sa volá, to rúžové, lebo to som meno tá firma. My môžeme cez multisport kartička dvakrát to používať za jeden zadarmo a každýkrát hodinu. Tak potom zaparkujem tu, namiesto platiť 10 eur, keď mám tam prácu od rána do večera, chodím na bicykel. Toto tiež bicyklujem ako šport, tiež aj ochránim, tiež aj peniažovku, tiež aj niekedy tiež aj cez výužby, keď mám, že takto rozporný a nastavený a bude najhorší, tak potom my máme ráno, potom 2 hodiny voľno, potom aj ďalšie, tak potom niekedy aj chodím plávať. Takže tiež mám teraz ako ukázané trošku polená, ešte ja som chodím na rehabilitáciu, tak potom tu chodím plávať na ten metužanský plaviar. Tiež tam môžem ísť 100 minút za jeden zadarmo, ako podľa kartička. Tiež aj vy? Tak možno budeme tam sa stretnúť. Dobre, a ešte aj ďalšie, sú viacej možností na tú multišport kartička, ale vy máte pravdu, samozrejme, my z toho máme stres a snažíme sa riešiť stres z toho šport, ale niekedy nejde tiež. Ja tiež rozmýšľam, že musím mať len jednu prácu, nemám rád tak, ale keď mzdy sú, tak jedna mzda, nájom, dovidenia, tak potom musí poprosovať tiež aj mať viacej práce, pretože tiež, keď osoba má viacej práce, to nie je dobré. Potom tu má vplyv na dvaň, samozrejme. Faktory motivácia, uznanie, kariéry, rast, odmeny. Čo som povedal včera. Tiež aj zmyslu plána tiež prácu aj flexibilitu. A podľa vás, čo je najviacej motivuje vás osobne v práci? Nemusí byť teraz, momentálne, ale podľa váš skúsenosť. Môžeme sa spýtať otázku po jednom? Či môže len jednu vetu, že z tých, ale možno aj mimo. Jednu slovo. Tiež môže byť. Mňa osobne zmyslu to na prácu. Ja zase. Dobre. Áno, nech sa páči. Určite aj tá odmena, ale v prvom rade nejaké tie vzťahy v práci so šéfom. Ale ma tá práca bavila proste. Aby to nebolo za každú cenu peniaze, ale aby ma tá práca bavila. Aby ste spokojne s tým, čo robíte. Odmena a benefity, jasné, áno. Odmena a benefity. Odmena, ale v kombinácii s tým, aby to bolo zmysluplné, lebo peniaze niekedy nestoja za to, keď robíte s ľuďmi, ktorí nevidíte. Samozrejme. A nejaké termíny dole, keby tu krátke, keby boli potom budeme za to, že ste rašli. Ďakujem. Nech sa páči, vy? Vy. Voči nič negovorím. Ne, chcem vám počúvať. OK, ešte viac spýtať. Že ktoré z toho je dobré? Ktoré najviacej motivujú vás? Napríklad pán povedal, že práca tu baví, ale tiež to moje odmeny, aj každý tiež má svoj názor. Prečo ja mám motivácia? Tak, spýtanie? Nie, čo je najviacej motivujú vás? Prečo ja motivujú? Tak. Kariérový rost, to je prvý. OK, kariéry, OK, a čo ešte? Ostatní ja neviem, čo znamená, ja vám vysvetlím potom, čo ja myslím. Kariérový rost, to prvý. Peňažky,
minimálne ako bolo ťažké. A keď ja pôjdem do obchoda, oni môžu kúpiť. Čo to je po slovensky, ak ja môžem? To je tá odmena. Odmena. Čo povedali ste slovo? Odmena, to sú tie peniaze, no odmena. Ja mám niečo peňažky, môžem kúpiť Odmena. tešok napríklad. Odmena to je. Odmena, áno. OK. Tak je to tak čudné. Dobre. Tak odmeny, Práca. vy máte. Práca, ja pracujem, práca, ktorú ja ľúbim. To znamená, vám vyhovuje. Toto spomínal tiež aj pán. A to je tam, Áno. je to tam, to je čo ja všetko. Uznanie. Uznanie? Môže byť. OK, tak uznanie, koje robilo sa odmena moje a zmyslu na práce, čo to je? Toto je Job has meaning. Myslím, že má práca, nie je to, Automatika Že ide. to má nejaký zmysel, tá práca. A keď ty používaš svoj mzgy. Zmysel. Význam, že je to, tá práca má nejaký význam pre, sa niečo utvorí, čo má význam. Prvo je, čo mi práca nравится. Páči sa mi práca. A druhý je, kedy práca má svoj smysl. Ja urobím niečo dobré a on hovorí mne ďakujem. Je to výsledok, ktorý Ste všetko povedali, čo tam bolo. OK, tak máte všetko. Tak, Poznanie, appreciation and what you do like in your job. My job. no, what's motivation? What is motivation factor? What is motivation factor so that you work? Ja, oznamie. Recognition. And appreciation actually. Appreciation. Practice. OK, The work must be useful and give you good things. Not, I mean, useful job, useful responsibility. This tool is more agree with you. Nech sa vám páči. Flexibilita je odmena, že Uznanie je dôležité. uznanie. Uznanie je najdôležitejšie. Vážne to. Nech sa vám páči. Z môjho pohľadu by bolo uznanie a odmena. A keď mi rostú, ničete pa? No keby som mal stále vyššiu odmenu, tak... A keď prídete na prácu a budete myslieť, kedy ja skončím svoje smena, ja chcem ísť na izbu. To je jeden variant. A druhý variant, dobre, ja idem na moju prácu. Prišiel tam, pracujem svojich 8 hodín a potom hovoríš, môžem ja ešte pracovať 4 hodiny. To je dobre? No, na vyššiu. Zajtra ja mám pre vás 15 Nie, to je iný variant. Dobre, zajtra ja mám pre vás ešte 15 minút. OK. Kavička bude? Bude. OK, ďakujem. Dobre, odmena, dobre. To všetko? Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa vám páči. A tiež tá odmena, ale nie tá 14 hodín práce, ale ten nejaký work-life balance. Áno, to tiež. A samozrejme, to všetko ostatné tam je. Dobre, ďakujem pekne. Vzťahy tam chýbajú. Ja by som, keby tam boli, tak idem na prvé miesto. Tak môže byť, takže sudcu, to sú možnosti, to že aj viacej máme, ale to je to ako, vybral som možnosť, možno pre seba, čo by som je to bolo zle. Áno, vzťahy máte pravdu, že ako Dobre, To nie sú dobré vzťahy, sa dobre, tak Uznanie, to máš najlepšie vzťahy. Že si robím doma robotu a idem v určitom čase, nejdem o 8 do roboty, ale idem o 12. Flexibility, I mean tolerating. It means tolerating. Flexibility, môžeme vysvetliť po anglicky? Môžem? No dobre. Flexibility here means that you will
you will have, let's say, not set it a schedule like from 8 till 4, but for example, you have a flexible schedule that maybe we can teach morning, evening, afternoon, regarding to the schedule. So then, yes, exactly. Okay, So now we have to train. IBM before had a schedule for working. It was flexibility. At the time of biological Biological hour. Yes, Yeah. and AT&T has it now. Yeah, that is also good potential coming from the people. Okay? Enthusiasm, what is it? Enthusiasm, what is it? Nadšenie. Nadšenie. Ja nechcem pracovať na entuziasm. Nemusíte. Lebo nemáte motiváciu. Áno, preto ja chcem prácu takú. Tak ja môžem tiež aj ja povedať môj názor. Ja podľa mňa ako kariéry, neviem, ako pre mňa to není tak veľmi dôležitý vec. Podľa mňa celý plat, ako tiež to znamená odmeny, aj tiež aj flexibilita. Pretože keď nemáme flexibilitu v práci, tak potom keď chceme naštaviť lekára na pol hodinu a nemôžeme, lebo musíme potom mať jeden deň voľno a to sú obmedzenia, ale keď napríklad tu my máme flexibilný rozvrh, môžem začať, neviem, možno o 1 a končím možno o 8 alebo o 9 a tak, ale niekedy tiež flexibilita to robí zle, keď oni potom používajú nás od 6 do 10, pretože nemáme kontrolu, neskontrolujú rozvrh, ale dávajú úlohy, ktoré potrebujú viacej ako 8 hodín za deň, potom to bude zle, ale keď je rozvrh bol nastavený, aby bude dobre, že 8 hodín pracujeme, potom musíme mať tiež aj trošku pre seba oddychnúť aj dať, tak potom to dobre, toto čo je pre mňa najdôležité. Samozrejme odmeny kvôli infláciu, keďže každý musí zabezpečiť, čo má, nájom, aj leasing a neviem čo, aj milión vecí, aj faktúry, aj vodu, aj elektrínu, aj správcu, vieme všetci. Toto viete čo, toto keď mladšiu generáciu tu trošku ako ja, tak môže byť. Ja mám už ako partnerku, ale už chcem vyhodiť kvôli mojej práce. Kto chce komu vyhodiť? Ona chce ma vyhodiť. Ona chce ma kvôli prácu. Ona zabalila veci pred mesiacom a išla, povedala, že potom nemôžem celý noc len pracovať. Že celý noc, keď pracujem a potom mám svetlo, nejaký zapnem svetlo, možno nejaké zvuku, že ja budem spať. Ja tak potom áno. Ale máte pravdu, to treba tiež. To niečo stoja, nebolo keď tak len áno, ale keď ako partnerka alebo manželka alebo tak, tak potom iný. To potom stojí viacej. Myslíte, že je to v poriadku, keď vašim zmyslom života je práca? Nie. Jediná? Nie. Ale keď máte ako ste zodpovední na nejaké veci a musíte zabezpečiť, tak potom musíte pracovať. Ja pre seba mám rád učiť možno nejaké maximálne 2 alebo 3 prednáčky, ja nemám rád zabezpečiť semináre, prednáčky týždeň, keďže potom viem, že budem investovať aspoň 5 alebo 6 hodín pre každú prednáčku naplánovať, ako pripraviť a potom viem, že potom výsledok bude lepší. Som na to, keď ste hovorili, že robíte takmer non-stop. Áno, pretože to treba. Keď odborný asistent má v hrubom 1600, 1500 na Slovensku, 1500 začína, tak potom to je základný plat hrubý a potom nájom je 1000, tak potom musí mať druhú robotu. Špatná krajina ste si vybrali? Nie, to takto môžem povedať. Ja veľmi mám rád Slovensko, nehovorím, že všetci takto. Sú možnosti tu, ale človek treba len ako má trošku taký, môžem povedať, že patient, že musí trošku investovať času, aj čakať a potom tu život zlepší. Toto, čo ja myslím. Pretože keď porovnám, ja mám, môj brat je Nemec. Keď porovnám tu aj tam, všetci tu na Slovensku Slováci hovoria, že tam je lepšie. A ja to vám poviem, že tam je horšie.
kvôli aj ekonomicky, nehovorím, že ekonomicky pre celú krajinu, oni viacej majú lepší, samozrejme, hrubý domáci produkt, produkcia, ekonomický rast a tak ďalej, ale čo sa týka domácnosti, keď x človek má tu 1500, 1600, tam potrebuje 3600 a mohlo kúpiť istý spotrebný kôš ako produkty a služby, ktoré potrebuje. A potom, keď tam má 3000, tak to znamená isté. Nemá len, kto potom robí, kedy je to rozdiel, keď ja mám všetko tu, pôjdem tam pracovať, bývam nejakú jednu garsonku alebo ubytovanie, keď tam sú nejakí 10 ľudí a potom čo mám peniaze, zabalím a vrátim tu naspäť, potom tu stojí. Ale keď chcem tam ostať na dlhodobu ako trvalý, to isté. Takže ja porovnám môj brat, ktorý tiež pracuje pre Amazon, riaditeľ sklad základ. Tam. Ja porovnám jeho plat a môj plat a čo kúpime, tak to podobne. Keď jogurt tu stojí, ešte to teraz 35 alebo 40 centov, neviem koľko stojí teraz najlacnejší jogurt. Tam pred 2024, keď mal som prácu na University of Life Science tam v Draždení, tam stojí euro 20 centov. Keď tu na Slovensku možno vtedy bolo nejakých 30 centov, to dám 4 krát. A porovnal som viacej produkty, ale čo hovoria na médiá, pretože na médiá tiež sledujem, že oni tu skontrolujú a porovnajú koš tu aj v Polsku alebo neviem kde aj ďalej. Toto len oni tiež a ja v rámci toho projektu, ktorý máme tu ODIA, na digitalizáciu transformáciu máme partnera v Krakove, tiež cestujem. Ceny tam trošičku lacnejšie, ale tam minimálna mzda je nižšia ako tu. To znamená, čo kúpia Poliaci za čo my máme, čo majú príjem, my máme tu trošku vyšší príjem. AT&T tu na Slovensku dávajú teraz 1650, najnižší plat, tam v Polsku dávajú 1350. A v Deutschlande koľko dajú AT&T? Koľko? AT&T. Deutschland, v Nemecku, asi nemajú sedlo, majú v Nemecku, nemajú. Majú. Nie, oni tam nie. Hovorím, že AT&T pracuje pre americký trh. Tam majú Telekom, majú spoluprácu s AT&T, ale tam tu je Telekom, to je niečo iné. Áno, ale tamto AT&T, oni nemajú tam sedlo. Telekom koľko dajú tú mzdu? Oni mali v Prahe zrušiť, keď zvýšili tam tiež minimálny plat. Dobre, tak ešte raz podľa mňa tu odmení aj flexibilita, pretože musíme zabezpečiť faktúry, čo máme, a tiež flexibilita, aby tu osoba, keď chce napríklad behať trošku, môže, keď chce o tom plávať 20-30 minút, môže cez deň a ďalej. Dobre, tak angažovanosť tímu, máme tu znaky angažovať tímu, my máme tu je iniciatíva, my máme tiež ešte raz? My máme tiež zodpovednosť, máme tiež aj produktivita a máme tiež aj ochotu pomáhať. Tiež toto, čo musí byť tiež na pracovisku, musíme snažiť vždy tiež aj toto bolo moje spätné väzbe, ktorý bol tiež, robil na mňa tiež aj negatívny výpit. Prepáč, len ja keď čítam, teraz mám problém s okom, tak ja to nevidím, musím trošku byť tichší. Nemám ako trvalý problém, len kvôli tie komplikácie, keď zohrie kamarát, tak toto trošku nevidím. Tak musím trošku byť tichšie, keď keby vyzerám, že keď keby mám dyslexu, ale snažím sa, aby to čítam, čo mám. Dobre, na pracovisku musíme snažiť tiež aj pomáhať každý. A toto tiež, ktorý ja mal som s tým späť ako zlé, môžem povedať, že výpliv. Keďže predtým tiež, keď napríklad začínala vojna na Ukrajinu, tam mali sme, alebo máme, dostali sme veľa študentov. I na anglický študijný program, ktorý ani nevedeli po anglicky. Samozrejme, my sme zodpovední pomáhať. My nemôžeme povedať, že dobre, neviete, chodte tam do ulici, tak nemôžeme. My hovoríme ako mladé deti, môžem povedať. Potom ponúkal som tých študentí, keď cez konzultačné hodiny, ktoré konzultačné hodiny je nastavené, oni platia nás cez pracovnú zmluvu, aby my poradíme študenty, keď niečo nerozumejú cez konzultačného
povedal som mu, že dobre, keď niečo nerozumiete v rámci môj predmet, ale ako není len taká téma, len možno nejaký systém, ak mohlo byť nejaký používajú na zlepšiť potom seba, potom aby pre budúcnosť tiež aj rozumijú mňa, keď prednášam. Môžu prísť s konzultáciami. Neviem kto, stážoval nám na management, potom ma volali, prečo takto to robíte, vy nemôžete, toto nie je ako moja firma, alebo neviem čo, ale toto je konzultačné hodiny nastavené a to ja som zodpovedný pomáhať každého študenta. A potom tiež bolo ako problém. A doteraz bolo pred 3 rokmi, doteraz ešte opakujú. Je dobre, ale toto nebolo, ja nepovedal som študenti, že dobre, ja učím im matematiku, toto nie je môj odpor, ale chcel som im ukazovať, že ako tu môžu pripraviť nejaký systematický systém alebo proces, aby mohol byť naučiť. Napríklad takto, to bolo aj jednoduchšie. Pripraviť len to, čo chcel som im ukazovať a nechcel som všetci študenti, ktorí boli tam, chcel som len tých, ktorí sú trošku slabí, alebo možno nie sú slabí, možno len až už nový systém, sú možno slobodní a tak potrebujú nejakú podporu a jej pomoc. Aby mohlo byť len pripravia slovník, že kľúčové slovo, ktoré my používame, aby mohlo byť rozumieť, keď budem povedať infláciu, že čo je inflácia, len ako slovo. Do jazyk, ktorý vedia, pretože niektorí boli aj tiež aj, neboli len ako Ukrajinci, ale boli aj ďalší, ale tam bolo problém. To nie je moja úloha, ja prednášam, študent keď robí, keď nerobí, tak. A toto potom pokazí tiež pracovisko, pretože potom musíme byť ochotní pomáhať, nie len náš klientov a zákazníkov, ale tiež aj kolegovia. Keď vidím, že kolega má problém... Inflácia. Inflácia, to nemáme infláciu. Nie, daj Bůh. Dobre, tak tiež keď napríklad, toto je veľmi dôležitý vec, tu pán tiež spomínal včera, že už teraz dnešný pracovný štýl už teraz zvýšil potom zaujíma potom kúriť problémy a maximovať problémy a toto je pravda. A potom my musíme byť trošku viacej ochotní pomáhať každý deň, hovorím, že klientov alebo zákazníkov, ktorí máme, ale tiež musíme tiež aj pomáhať tiež aj kolegovia. Napríklad, ja keď prednášam a študenti robili srandu na kolegu alebo kolegynku, toto mal som tiež skúsenosť predtým, že robili srandu, že ona prednáša po anglicky a nevie po anglicky. Ja nesom hamblý zastaviť pri kancelárii a povedať, že už je ako, takto toho, ako nehovorím, že to nemôže povedať, že ktorý študent, že ten študent potom až nebude končiť štúdie. Ale tak, aby bude možno trošku zlepšiť systém, alebo možno zľahčiť, alebo pripraviť možno slovník a ďalej, aby mohlo by trošku riešiť ten problém, pretože nemusíme potom pustiť problém ďalej. Ja napríklad tu hovorím tiež, ja som ako originálny Sýrčan. Tu som na Slovensku 5 rokov, len mám ako prax v slovenčine. Tak potom ja tu vlastne vždy poviem ako kolegovia tu, keď ja tu hovorím, aby opravíme. A to nie je zle. Každý to potrebuje. Nikto nie je kompletný. Meditácia. Áno, presne tak. A oni sú ochotní pomáhať. Ja som s ním taký bod alebo téma som spokojný. Prečo je tímová práca dôležitá? Samozrejme, zvýšenie potom produktivita, zlepšiť tiež aj rozhodovanie, tiež aj viacej nápadov a je rýchlejšie tiež riešenie problémov. Toto, ten bod, ktorý chcem vyšľadiť na to, viacej nápadov. Ja môžem povedať, že dobre, predtým mali sme nejaké obmedzené možnosti. A ja tiež, môžem takto povedať, ja som taký veľmi mladý, keď začínal som študovať, ja nemal som internet. Není kvôli, že ja som Sýrčan, nebol som tam, ale kvôli, že tam tu hovorím, že bol internet len to otvoriť web stránku, hľadať článok, čakať možno nejaké 3 hodiny, aby stahovať ten článok
potom musí byť veľmi šťastný, až už mám to v PDF alebo tak. Toto bolo predtým. Tak, bolo veľmi obmedzené nápadov predtým, ale dneska môžem ja teraz, keď teraz chcem, neviem, nový nápad na nejaké školenie alebo neviem čo, otvoriť umelú inteligenciu a môžem otvoriť diskusiu. Ja nebudem sa spýtať na umelú inteligenciu, dobre, mám tréning, robte nápad pre tréning. Ale môžeme sa s týmto spolu, ako môžeme otvoriť diskusiu alebo konverzáciu aj ďalej. A toto, čo my potrebujeme v dnešný štýl v prácu. To znamená, samozrejme, pán, čo spomínal, že šéf je zodpovedný na riešil hlavný cieľ. Keď odpad ten cieľ alebo tá organizácia, všetci budú potom to nehať alebo vyhodiť na šéfa. Ale tiež šéf sám seba nemôže, až už dnešný štýl, pracovný štýl, nemôže rozhodnúť na každý vec, keďže potrebuje viacej nápadov. Môžem vám povedať jeden príklad. Predtým, aj doteraz, každá škola chce robiť marketing, špeciálne keď to sú súkromná škola. Jedna súkromná škola, ako to robia marketing? Ako to myslíte, že škola musí robiť marketing? Čo myslíte? Ako to škola súkromná musí robiť marketing? Propagáciu musí urobiť. Dobre, a čo ešte? Aby sa stala do povedomia. Aký štýl marketingu? Znie otvorených dverí proste, urobia proste reklamu tomu tým, že pozvú ľudí na to, aby sa pozreli na študentov, aké majú projekty, aby ich pocítili, proste, aby mali záujem rodičia tie svoje deti umiestniť v tých školách, lebo ide o peniaze. Lebo každý študent im donesie peniaze do biznisu, do školy a oni z toho majú potom tie svoje výplatky. Takže to je celý systém, ako to funguje. To znamená, že škola sa musí zviditeľniť, spropagovať a najlepšie sú tie dni otvorených dverí, to znamená, že buď to urobia v nákupných centrách, kde urobia kiosky, to je naša škola, a pozvú proste ľudí na to, aby proste videli, aby bol záujem. Proste urobiť sa zaujímavým, to je dôležité, viditeľniť sa. A ako dlho to funguje na Slovensku štýl Den otvorené dvere, DOD? Možno 10 rokov to funguje? A viac môžeš povedať tiež, aj dlhšie. No, lebo viem, že tieto pracovné agentúry robia na INTV dní otvorených dverí, alebo nejakých proste... Viacej sediel majú tiež. No, presne, chcú sa spropagovať, tak urobia dní otvorených dverí formou INTV. Dobre. Mladí ľudia sú aj na sociálnych sieťach, čiže v čase, kedy sa rozhodujú a je dostatok času ešte v príjimačkách, vtedy musí byť úderná, ten marketing musí byť úderný, ale úderný v tom dobrom slova zmysle, že tie kanály, kde tí mladí ľudia najčastejšie sú, aby sa im to tam ponúkalo. Áno, teraz také pekne to sociálny sieť, pretože predtým, keď nemali sme internet, tu bolo napríklad pre moju generáciu DOD bolo perfektné, pretože neviem, čo je škola, neviem, kde hľadať, že čo majú, aké študijné programy a ďalej. Ale dneska, sociálny sieť, dneska to idú deti, minus 18 deti na internete, na TikTok tancujú, asi Facebook už nemajú rady, na Instagram robia aj fotky, aj neviem čo, aj Photoshop, aj tak. To znamená, dnešný marketingový štýl je tam, na sociálnych sieť. Až už není na toho DOD, čo tu robia. No DOD možno bude stále efektívne, ale možno 20-30%. Ale stále tu klasujúci dole. Teraz ešte, keď budeme ešte trošku dole, na aký štýl marketingu dole, teraz na sociálny sieť. Na sociálny sieť môžeme robiť nejaký krátší videa zo školy, na to tam. Ale teraz napríklad, dobre, toto, čo tu robí viacej súkromné školy na Slovensku. Ale teraz majú tiež aj vlastnejší, aj efektívnejší nápad alebo možnosť. Viete, čo to je? A viete, odkiaľ to dostal som ja? Od študentku pred 2 týždňami
mal som podnikanie v mladých stredných podnikov, pýtal som im, pretože učil som im, že musia tiež aj v tej business plán, musia mať tiež aj naplánovať tiež aj marketingu aj tak. A viete, čo mu povedala tá študentka? Povedala, že nech sa páči. AI, áno, samozrejme, 100% AI. Ale čo ešte povedala? Povedala, že pred rokom, keď študenti chceli mať nejaký klub na internete, a oni chcú tam nejaký taký robiť také malé, krátke videa, cez prednášky, cez semináre, alebo po semináre aj tak, napríklad ako tu hrajú, cez nejaký voľný čas, samozrejme cez služby a ďalej, a o tom management to ignoroval. Ja prekvapil som, že prečo integroval. Keď pýtal som im, že čo tu robia cez času, a pýtal som im, keď môžu ma ukazovať, že koľko hodín sú na sociálny sieť, tu viacej ako 10 hodín na sociálny sieť. Špeciálne TikTok, nehovorím, že Facebook, pre nás Facebook, LinkedIn, toto moja generácia je tiež aj trošku staršia, ale teraz pre novšiu generáciu, ja doteraz ešte nemám TikTok. 78% je na Slovensku ešte stále Facebook. Ono sa to hovorí, že mladí nechcú ísť, ale 78% má stále Facebook. To je relevantný údaj, a zbytok už potom Instagram, TikTok a tak. To je dobré mysle. Aj tiež mladšia generácia tiež, oni chcú viacej tiež na TikTok, aj na Telegram, aj ďalej, čo sú také ešte aj nové. Ale vidíte, čo chcem povedať, tu dva veci. Prvý vec, že od študentke, ktorá je 18 rokov, ma dával veľmi dobrý nápad, a ja tu hneď neokradol som to, zoberal som ju na zahraničné oddelenie, povedal som riaditeľka, že nech sa vám páči, tá študentka má nápad, a ona musí mať na to nejaké odmeny alebo ničo, keďže ja nechcem to zoberať, toto proti akademickú etiku. Povedala tá študentka, ale tam riaditeľ marketingu minulý rok to ignoroval, že oni tu ponúkali, išli študenti, dobre, chceme mať klub, vy ako škola môžete riadiť ten klub, aby nebude tam hlúposti, nebude každý študent robiť niečo možno proti ďalšie kolegovia aj ďalej. Ignorovali. Prečo? Pretože stará škola môže povedať. Stará škola to neznamená starý vek, samozrejme. A vy nebudete o tom nahnevať na mňa. Ale viete, čo je teraz najlepší nápad v marketingu? A v rámci tiež oblasti tiež vzdelávania, pretože ja bohužiaľ nepracoval som veľa pre firmy, pracujem v tej oblasti, tak potom musím mať také príklady. Tých softvery, ktorí integrujú umelá inteligencia, ktorí cez to môžeme mať aj videa, môžeme mať aj všetko, čo chceme, aj fotky, aj obrázky, aj ďalej. Pretože teraz, keď chceme natočiť alebo robiť video, neviem, možno nejaké 10 sekúnd, škola musí platiť na to možno 500 eur, alebo neviem koľko. Teraz, keď budeme kúpiť permanentku na tú Canva, môžeme tam mať prístup na nekonečné videa, my môžeme vybrať, a tam môžeme uložiť náš text, ktorý my máme, my chceme to mať tam. 10 eur celý mesiac máme tu nekonečné videa, 3 alebo 4 šikovné študenti, ktorí chcú pracovať, aj chcú tiež aj rasti seba, môžu tam to robiť, že to nie je komplikované. Tam je videa, 3-4 hodiny, musíme im naučiť, ako to robia a hotovo. Potom máme, keď majú brigádu, možno každý deň 2 hodiny pre všetkých, aby bude každý mať možno nejaké 4 hodiny za týždeň alebo tak. 10 eur za deň, celý mesiac ten canvas, tá permanentka stojí možno 10 eur alebo 12 a bodka. Máme najlepšie marketing. Ale otázka je, či tým môže to integrovať v tej nápad. Už to má. Bolo integrované. O tom hovoríte. Ja tu hovorím na to, oni neintegrovali, oni to tiež ignorovali to. Ale či už to máte, či sa to už podarilo? Ne. Nám to môžete ukázať? Nie. Čo máte? Nie, oni povedali, môžete teraz tu skontrolovať na tú schránku, oni majú vedia aj nám, že keď učím, ale nie, to ignorovali. Povedali, že nie, musíme mať reálne vedia, pretože študenti vedia, naši študenti to sú ako naše tváre. Dobre. Tí študenti tiež môžu použiť kamera, tu máme tiež kolega, ktorý je doktorant, ale to robí kamera, nepotrebujeme tu fotografa, aby prísť a potom bude sedieť celý čas a bude natočiť video, napríklad. Prečo? Pretože niekedy tiež, a nehovorím, že tých, ktorí rozhodli starí, ja hovorím riaditeľ marketingu 35 rokov. To je starý už. Tak ja som tiež starý potom. Ale potom tu ignorujú to je nápadok, ktorý musia byť. Tak ste starý, no?
Ja nemám TikTok. Áno, nemám. Ale takto, čo môžem povedať ešte v rámci TikTok, aj to, ja mám tiež kolegynku, ona z Tajsko, a ona má, neviem, asi 40-ky. My máme s ním, NIDA, to sa Univerzita NIDA sa volá, my máme s ním projekt na digitalizáciu, tiež od IAD sa volá. Predtým, keď hovoril som negatívno na TikTok, ona mu povedala, že dávaj pozor. Na čo? Povedala, že predtým, keď ona si cítila, že jej študenti cez výučby používajú viacej tých sociálnych siet, tak potom ona otvorila tam nejaké konto na TikTok a ona tam tu robila nejaké kratšie videa, vysvetlila ekonomické aj marketingové problémy, pretože je odbor tiež marketingu. Tiež v rámci tej syllabus, ktorý učí. A povedala, že dobre, každý študent potom musí sledovať a bude mať dobrý vzťah s učiteľkou. A potom tam namiesto tam potom pozrieť na tých, ktorí sú tancujú alebo neviem čo tu robia aj ďalej, tak potom oni môžu potom naučiť niečo z učiteľov. Tak potom ona naučila, že je dobre, každý vec môže mať aj niečo pozitívne. Nemôžeme vybrať všetko ako negatívne. Áno, na TikToku máte veľa profesorov, ktorí aj prednášajú, aj tam učilo, skrátke, je to tam veľa, no? Ja rozmýšľal som predtým, chcel som na YouTube tu robiť, alebo anglicky. A potom teda našiel som, že pýtal som študenti, oni nemajú záujem. Prepáč, ale pýtal som tu študenti, že čo. Povedali, že hej, dobre, my sme keď není povinné absolvovať semináre, tak nechodíme do výučby. Tak potom určite nebudú potom pozerať alebo sledovať potom tu videa na internete, keď niečo nerozumiejú. Ale ja napríklad, keď bol som študent, druhý, tretí student, tak musel som tiež aj cez YouTube niektoré veci tu sledovať. Bohužiaľ, teraz veľa nesledujú to tak. Napríklad môžem aj tiež vám dávať príklad, ako riešenie na ten problém, tiež cez napadov, keď tu mali sme problém, že študenti až už nechcú absolvovať výučby, nechcú špeciálne prednášky, keďže prednášky neboli to absolvovať prednášky. Potom rozmýšľali sme a rozhodli sme v roku 2024, že budeme použiť Persium Plus, tá platform, keď tam je elektronické knihy a k tomu s každou knihou tam tiež sú aj videa, sú aj otázky, aj hry, aj ďalej. Potom musím poďakovať tiež pani profesorka Čapová, si asi poznáte. Ona mala nápad, že hej, dobre, môžeme sa ten platform tu robiť tie aktivity. A potom išiel som na to semináre, predtým neprednášal som, tak mal som na semináre, pýtal som im, či majú prístup na to, každý študent musel platiť asi 20 € alebo tak. Prekvapil som na druhý seminár, všetci mali tá kniha PDF cez nejaká ruská schránka. PDF všetci majú. Nikto nekúpil permanentku tam na ten platform, to Persium Plus. Nikto. Pýtal som, nemáme peniaze. Dobre, ale ste povinní, musíte jedno. Nie, sme povinní. Dobre, nemáme. Tretí seminár, prišli všetci, majú nejaký screenshot, neviem, odkiaľ tu prišli na internete, alebo neviem, koho tu pýtali, na to všetky aktivity a otázky, ktoré tu potrebujem pre každú kapitolu. Tak tako tu môžeme tu robiť zmenu. Potom to otázka. Potom zrušili sme školenie. Toto bolo tiež aj nápad, ne moje rozhodnutie, hovorím, že škola, dobre, zrušili. A to bolo tiež aj viacej nápadov, keď oni to, ja nerozhodol som, neviem, ja len dostal som ako informácie, že bolo zrušené, aby študenti potom trošku môžu financovať také veci, knihy a potom tiež aj také permanentky na to. A tiež nerobili. Tento rok tiež, keď pýtal som im, 3 alebo 4 Nemci a Italiani asi z Erasmus tam tu kúpili a ďalší nič. Tak potom, čo chcem povedať kvôli tomu, že niektoré problémy nie sú riešené, tak potom musíme my integrovať na taký štýl, pretože potom tu bude mať negatívny vývplyv potom na tú personalitu ten človek. Pretože napríklad ja som smutný, pretože my chceme robiť aktivity, my chceme ich naučiť niečo nové. Ale potom to hovorí, že nemáme 20 € kúpiť permanentku. Na škole nemôže potom cez súkromné firmy kúpiť to. My môžeme keď máme naše knihy, ale my nemáme možnosť tu napríklad dávať každému tam tú permanentku na tú platformu, pretože tam keď študent musí mať.
Takže tam sú aj ďalšie možnosti, ktoré musí naučiť sa. Tiež také... A čo je problém, že oni si skopírujú tú knižku alebo to PDF nejak? Áno, áno, to je z neoficiálnej stránky. Tam musia mať elektronická kniha, keď otvoríte napríklad stránku, tam aká strana, neviem, strana 560, tam v tej strane, tej istý text, čo máme v tej PDF, a k tomu tiež tam je video. Keď tam v tej videa je profesor, vysvetlí ten vec, pretože my, keď ja učím napríklad základ ekonomie, mám 800 strán, a 13 prednáčky, 2 prednáčky budú zrušené, alebo každý rok boli sviatky, tak potom cez jedna z prednáčky ja nemôžem zabezpečiť 800 strán. Ja môžem potom naučiť kľúčové veci, ale študenti musí sami, ja to takto každý týždeň im napíšem, že dobre, tento týždeň budete sami naučiť tých informácií, ktoré máme v tej videa. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, tak. Ale potom oni nechcú. Oni si len hotovo chodia do prednáčky, čo máme PDF. Však vy máte na konci semestra ich skúšate. Áno. Vy potrebujete, aby to vedeli. Samozrejme. Ale potom my musíme mať aj percent tých, ktorí úspešne tu robia skúšku. Z predaja máte nejaký interes z toho? My musíme im skúšať a potom na konci, že musia mať to vedieť, ale potom, dobre, to otvorí ďalšie problém. Áno. No dobré, ale že či si kúpia tie knižky, alebo požičajú, alebo... Ale tam sú v tej platforme, alebo tá schránka, tam sú viacej možnosti tu robiť hry s študentmi, aby budeme, ako hry nehovorím, že čat, alebo neviem, hovorím, že hry ekonomické, to znamená, keď tam bude, neviem, keď tento týždeň dneska mal som jeden seminár na fiškálnu politiku. Ja nemôžem vysvetliť každú situáciu, ktorú môžem mať na fiškálnu politiku, ale potom, keď mám k dispozícii nejakú aplikáciu cez tej platform, že tam môžu oni nahrať, že dobre, keď ide inflácia hore, čo sa týka potom nezamestnanosti. Keď ide zamestnanosť trošku dole, čo sa týka potom ekonomický rast, čo sa týka potom tiež aj ďalšie ekonomické faktory. To sú nekonečné možnosti. Potom, keď ja robím s nimi napríklad jeden alebo dva príklady v tej hre, potom oni vedia aj sami doma naučiť cez tie hry. Ale keď oni nemajú prístup na to, potom to problém. Pri tej skúške vy to preveríte, či to vie, či sa to naučí. Áno, ale ja som zodpovedný, aby úspešne to robia skúšku. Ja nemôžem potom im dávať všetci, keď mám 100 študentov IFIX. Ja keď to je na mňa, ja môžem vám také jednoduchšie povedať. V môj bakalár, ja pamätám si, že boli sme 2100 študentov a 11 z nás nerobili sme skúšku. Z toho 2100. Boli sme 2100, len 6 z nás, a keď pýtali sme profesora, on povedal, dobre, ja som zodpovedný a budem vám naučiť. Tiež to bolo fiškálna politika, ten predmet, to pamätám, a potom on nemal s tým problém. On povedal, že je dobrý študent, takéto sú študenti, majú prázdne papiere, dovidenia, odkiaľ. My trošku iné, tak musíme mať 60, 70, 80%, tak potom trošku máme z toho tiež aj stres. Stres, ktorý donesie tu problémy, ktoré musíme riešiť s tým. Ale niektoré problémy nie sú riešené, toto čo môžem povedať. Prečo? Pretože každý má nejaký nápad a potom tiež tí, ktorí sú náš cieľ, oni nenajdu integrovať na ten systém, ktorý bol pripravený pre nich. Tímové roli, my máme tu každý člen, toto čo pán spomínal, že každý člen v tímu musí mať nejakú funkciu. Začíname, máme líder, ktorý spomínal tiež aj pánovi, máme tiež potom analytik, máme tiež realizátor, máme tiež aj komunikátor a máme tiež inovátor. No tak, dobre, ideme na to. Okrem prezentácie nemáte aj nejaký študijný materiál? Ja mám tá kniha PDF, ale myslím som, že vám dávali aj tú vytlačenú kópiu. Keď nedávali vám, tak potom ja tu vám pošlem tiež aj PDF. To také bolo vytlačené, že všetci dostali ste a budem garantovať, že mám na vás kontakt a potom pošlem vám všetko.
pretože tiež budem vám posielať potom aj link na tie skúšky, ktoré budeme robiť spolu, ako ten mini quiz. Pretože hodnotenie ešte nehovoril som na to, ale chcem ešte hovoriť na to hodnotenie. Hodnotenie je rozdelené, že na dva časti. Prvý časť to je 45 bodov, ktorý získame cez prednášku. To znamená, na konci budem vám dávať jednu otázku, budeme spolupracovať na nejakú tímovú prácu spolu. Ako výsledok, každý deň budete dostať do 15 bodov a potom ten quiz posledný bude asi 10 otázok, jednoduchšie otázky za 55 bodov. A to všetko. Pretože podľa ako systém. Ja tiež riaditeľ nastavil systém, tak musím to sledovať. Či? Tak, dobre? Prosím, neverte to som vidím. Nie, ale vy máte práv, ale tak... Že sa na mňa pozeráte, ale tak nemôže to byť, podľa môjho názoru, nemôže to byť tak, aby rozhodoval o veciach tým, pretože nikdy sa nedá dospieť tomu cieľu. Nositeľom cieľa je ten šéf. A ide o to naozaj, aby ten šéf bol naozaj kompetentný, aby bol dostatočne uzrozumený s tým cieľom, aby mal rozhľad, aby bol autorita, aby bol akceptovaný a aby mal charizmu. A o tom to je, on je nositeľom, potom na ňom je, ako to rozdeliť do toho tímu, pretože prepáčte mi, ja som fungoval v tíme a vy máte titul pred menom, za menom, čiže viac ste venoval sa tej teórii a študoval ste, čo je sympatické a klobúk dole. Ja tiež mám nejaký titul pred menom, som doktor práv, ale mám za sebou hlavne bohatú prax. A hlavne som fungoval v tímoch a riadil som týmy, rôzne veľké, právnické týmy, týmy, ktoré robili koncepciu rozvoja štátnej bytovej politiky, strojárstva a tak ďalej. Prešiel som viacerými sférami a všade to bolo trochu iné. A ubezpečujem vás, že v tom týme, keď hovoríte, že ten celok má vylúčiť tú čiernu ovcu takzvanú, tak niekedy som to čiernou ovcou bol a viem, čo to je a snažil som sa, aby tá činnosť bola hospodárna, aby smerovala k cieľu, ale tým povedzme bol viac taký, že síce niečo na oko robili, ale kradlo sa. Po práci boli prioritou večierky, zábava, a ja som z toho mal zle, keď som na to poukazoval. Ja s vami súhlasím. A teraz si predstavte, že ten tým by ma vypudil, ale ten šéf povedal, nie, on má pravdu. Áno, ja s vami súhlasím, pretože podľa každú situáciu, každú organizáciu potrebuje nejakú špeciálnu štruktúru z toho manažmentu. Ja samozrejme to neberiem to ako spôsob, vy máme diskusiu, odvalíme diskusiu. To znamená, vy máte nápad, ja mám nápad, možno aj ďalší napríklad pána začať, že každý člen musí mať ako roli. Samozrejme, tak to znamená, nemôžeme generovať, že len jednu spätnú väzbu je správne a potom všetky nie. Ja tu s vami súhlasím. Podľa každý inštitút alebo organizácia potrebuje tiež aj špeciálne môžem povedať, že štýl toho manažmentu. Napríklad tu, my sme teraz, musíme tiež integrovať na toho nový štýl, čo študenti potrebujú, teraz aj študenti nie sú ako čo bolo predtým, že čo učíme, dobre zoberú aj to hotovo. Teraz študenti cez internet majú všetko, čo ide na celý svet, tak potom my musíme každý semester aspoň dvakrát sa stretnúť a potom s šéfom rozprávať ohľadom, čo dostali sme spätnú väzbu študentmi cez výučby. Nie len tu až spätná väzba, ktorý na konci študenti dávajú nás len cez tej akademický informačný systém, ale tiež aj cez výučby. Pretože dnešný trh to trošku inak. Ale ja s vami samozrejme súhlasím, že keď vy máte nejaký, alebo riadili ste nejakú organizáciu, samozrejme musí mať líder, ktorý spojí jeden, alebo pripraví jeden hlavný cieľ a potom každý má
každý člen má nejakú svoju úlohu, taký, môžem povedať, že stredný cieľ, aby potom zabezpečia alebo riešia tú hlavný cieľ. Tu samozrejme to všetci s vami súhlasíme. Len jeden taký drobnejší vec, chcel som na to osmeniť, že my nemôžeme nechať len šéf rozhodnúť a myslím, že na tú hlavný cieľ, pretože dnešný život je potrebuje také trošku otvorené diskusie. To znamená, samozrejme, my keď tu chceme teraz rozhodnúť na niečo, my nemôžeme, musí vedúca katedry, ale vedúca katedry potom s nami musí stretnúť, spýtať, že študenti čo povedali, čo chcú, či nechcú, čo majú dobre, čo majú zle, čo čakajú od nás, čo dostali potom navyššie, nechceli, čo chýbali aj ďalej, ale potom tu spojíme všetko, čo máme informácie, a potom, aby mohlo byť to pripraviť ten cieľ, ktorý my má, alebo riešiť, môže povedať náš cieľ. Čo je náš cieľ tu? Naučiť niečo kvalitné. Toto máme náš cieľ. Ako tu naučíme niečo kvalitné? Keď študent tu príde sem, naučím ho len teóriu, napríklad, keby len teória, ide potom do obchodu, nič nevie. Bude napríklad zamestnovať u vás a potom aj nič nevie z toho prax. My musíme integrovať niečo z praxu. Napríklad aj toto všetko beriem, máte pravdu 100%. Aj chápem vás, kde sa vy pohybujete a kde to dávate. Ja ešte jednu vedu poviem, ten šéf, ktorý je nositeľom tej ústrednej myšlienky, tak on má aj nejaké mantinely a hlavný mantinel sú financie. To znamená, ja mám zadaný cieľ a viem, koľko na to môže minúť. Čiže ja musím pracovať v kontexte toho rámca, ktorý mi bol daný. A nie, že ten tým mi bude proste dávať tam nápady, na ktoré by som aj ja sám prišiel, ale bude mi tam chýbať povedzme 100 000 alebo 1 000 000. Čiže ja sa nepohnem. Áno, niekto zadefinoval, naše možnosti sú také a nie iné. Máte na to 500 000 eur a potrebujem, aby s tými 500 000 eur ste vy, váš tým dospeli do tohto bodu. No, ja s vami súhlasím. Áno, ja s vami súhlasím, takto to musí byť. My nemôžeme dať že stratiť peniaze, ale to samozrejme, ale ten hlavný cieľ, keď nebude spolupracovať s ďalším, tak potom nerieši. Len toto je kľúčové. A samozrejme, že šéf na konci je zodpovedný, pretože možno šéf není majiteľ. A potom majiteľ nebude sa spýtať napríklad, neviem, opratovačku, ktorý má nejaké prilepené tiež nejaký ako sticker, ale bude sa spýtať ten riaditeľ, ten šéf. Ja s vami, samozrejme, tu máte pravdu. Dobre, ideme tu, my máme tu tímové roly, keď každý člen tímu má inú funkciu, my máme líder, máme analytik, máme tiež realizátor, my máme tiež komunikátor, máme tiež inovátor. Keď začíname líder, nechcem povedať, že líder nie je manažer, čo učili na mne management 1, keď bol som na bakalár pred nejakých 15 alebo 16 rokmi, ale dneska chceme hovoriť, že čo má konkrétne musí byť líder, bodle tiež aj čo vy spomínali ste, že vy otvorili ste diskusiu tu veľmi dobre, toto také, čo musí byť školenie, nemôže len byť jeden hovorí a potom všetci sedíme. To musí byť tiež koordinátor, to čo vy tiež vysvetlili ste, to líder musí byť koordinátor, ktorý riadi, koordinuje všetko úlohy v rámci toho organizácia. A tiež musí byť tiež, že má tiež ako delegovanie, musí tiež mať nejakú motiváciu, ale motivácia tu musíme tu spojiť na začasný prvý čas, že motivácia pre seba na riešiť hlavný cieľ a tiež možnosť motivovať ďalšie členov tímu, aby budú tiež im pomáhať. Pretože potom, keď len on motiváciu v poriadku, napríklad takto, môžem jednoduchšie to povedať. Aj to informácie sú na internete. Napríklad, kde mám tú druhú prácu, tam máme 1800 študentov, mali sme minulý rok najvyššie, 1800 študentov. Potom ten šéf podakoval len ďakujem pekne za dobrú prácu, ale na budúci rok cieľ je 3600 študentov. Tí, ktorí pracujú na DOD, na marketing, čo majú urobiť? On dáva cieľ takto. Dobre, toto je cieľ, on nastavil cieľ a toto cieľ nie je riadny. Pretože says
21 rokov, až už majú výsledok 1800 ako ročný, noví, ktorí sú porážky, až teraz im dávať, dobre, toto je dobrá práca, ďakujem, cieľ na budúci rok 3600. A ja bol som tam, ja som nepracujem na marketingu, ale bol som tam, pretože to bola ako oslava, niečo jeho narodiny, neviem čo, a tak, a to nie je reálne. A potom čo? Pýtal som im, a viete čo bola reakcia z toho tímu, ktorí pracujú od A do Z, na tu vybrať študenti, ktorí pracujú na marketingu, študenti, ktorí majú na starosti robiť tiež marketingové aktivity, tí, ktorí chodia na DOD, otvorené dvere, aj tiež, ktorí robia tiež aj digitálny marketing aj ďalej. Viete, čo bola ich reakcie? Čo myslíte, že bolo? Toto je reálna situácia. Ja tu hovorím minulý rok na tento rok. Že nehovoríme, že taký príklad, ktorý neexistuje, alebo niečo také situácie. Áno, minulý rok na tento rok 1800 boli zapísaní. Teraz dáva cieľ, aby tento rok na budúci rok budú 3600. Dvakrát viac? Čo? Dvakrát viac? Čo bola reakcia z tých, ktorí pracujú na marketing, na tiež aj vybaviť študenti, to znamená... Že ako sa zariadíte všetci, aby to sa... Není ja, ale oni nepracujem na marketingu, ale... Aký je dopyt? Aký je dopyt? Ak boli príjmačky, tak zrušiť príjmačky. My nemáme príjmačky. Ale aký Dopyt z čoho? Zo strany študentov, potenciálnych. A študenti potrebujú ľahký diplom. Nemotiváciu, dopyt. Dobyť študenti? Áno. To majú, oni dopytujú diplom, oni potrebujú titul. To, čo potrebujú študenti. Nie, je to komunikačný, nie je slova, význam slova. Dopyt. Áno, dopyt je niečo iné ako motivácia. Ne? Áno, študenti dopytujú diplom, aby budú mohli potom začať práce, toto oni chodia za nás. To je motivácia. Áno, motivácia pre zamestnancov. Motivácia iná. Motivácia Počkaj, Zamestnanci poslú. Áno, dopyt. Ja to rozumiem, čo myslíte, ale dopyt koho? Vy ste študenti. Študenti dopytujú dobrý diplom. Koľko študentov chce študovať, to je postačí. Aha, celý dopyt. Áno, dobre, rozumiem. Dobre, rozumiem, teraz sú potenciál cestia. To my nevieme, to celé Slovensko. Ale keď ste na tento rok alebo minulý rok prijali 1800, tak koľko boli takí, čo ste neprijali? Keď neboli príjmačky? Možno 200. 200. Ale nebolo príjmačky, bez príjmačky. A ako dlho fungujete? 21. Ja či škola? Škola. 21 rokov. Cez 21 rokov cieľ je 1800. A to máme teraz ako ročný cieľ. Sa dopracovali, postupne sa k tomu dopracovali. Áno, ale oni bolo potrebuje na druhý rok, áno, celú snahu, 20-ročnú snahu. Áno, a potom celý môžem povedať, že potenciálne to je komunita, ktorý máme na Slovensku. Ja neviem, koľko študentov máme všetko dokopy, ale môžem povedať, že skoro z tých 20 000 máme 1800. Že koľko sú prváčky na Slovensku? 20 000 asi ja neviem, nepozeral som štatistiku, ale podľa mňa nebudú viacej ako 20 000. Sú tam premenné, teraz o tých stále hovorím. Veľká časť obyvateľstva prichádza z Ukrajiny. Pre nich by bolo problematické robiť prijímačky, takže možno, že je tam aj politické rozhodnutie, ktoré sa premienia aj do takéhoto... Áno, ale oni nechcú platiť školní. No áno, ale za nich platí štát. Asi nie, lebo tam je prijatý nejaký program, že v rámci nejakej pomoci... Štát neplatí pre súkromné školy. U nás neplatí. Ale neplatí žiadny cent. Môže nehovorím tu. Myslíte, keď štát platiť za Ukrajincov? Môžeme otvoriť diskusiu, pretože nemáme školné aj vôbec sú kapeky. Na dobyt, čo máme. Vôbec nič neplatí štát. Pre mňa to je jedno, keď máme 1 alebo milión. Ja mám viac spýtam. Vôbec. Vyrábame z ministerstva.
Tak, áno, ale čo bola otázka, že čo bola reakcia z tá skupina, ktorí pracujú na výbavi študentov. Prečo poviem, že vybaviť, pretože my máme tých, ktorí pracujú na marketingové oddelenie, tých, ktorí pracujú na študentové oddelenie, ale študentové oddelenie nevybavia tých starších ročník, ale vybavia len tých, ktorí idú prváčky a tých, aj ešte tých, ktorí pracujú na DOD, to znamená, cestujú medzi mestami. Len dve reakcie mohli byť, buď to skúsime, alebo je to nesplniteľný cieľ. Cieľ nemôžeme splniť, samozrejme, to nemôžeme, ale čo bola reakcia, oni čo tu robili? Čo bola osobná reakcia z tých štverov? Poslúchli šéf. Ale jak šéf je majiteľ? No, tak je poslúchli. Môžem si odchádzali. Odchádzali z prácu, dávali výpovede do vedenia. Pretože oni pracovali veľmi, veľmi náročné, dobre, toto je perfektný cieľ, mali rast možno 20-25% a o tom nakresli, dobre, tak môže byť ešte aj rast 100%, keď teraz 10-8%. Čiže odchádzali. Implicitne vyjadrili tú druhú možnosť, že je to nesplniteľný cieľ. Áno, to cieľ nemôže splniť cieľ, samozrejme, odchádzali. Čo bude najďalšie, že to bude si otázka. Áno, oni odchádzali. Potom kto bude pracovať, teraz musia vybaviť nové zamestnanci, ktorí už nemajú skúsenosť. To nemôže splniť taký cieľ, tak potom povedať, hej, dobre, toto cieľ nie je riešený, ďakujeme pekne, dovidenia, bodka. A prišli. A nehovorím 1 alebo 2. Koľko? 1, 2, 3, 4. Z 10 možno 4 alebo 5. Niekedy to vedenie môže ten cieľ nastreliť, tak povedzme, že preženie to. Že chce 3600, ale vyprovokuje tým naozaj ale oni veľmi tvrdú prácu toho kolektívu a keď dosiahnu z 1000, koľko hovoríte, 700? 800. 1800, že sa dostanú na 2400, 500, aj tak budú spokojní, hej? Takto, oni keď, dobre, toto tiež je veľmi dobrý nápad. Áno, riaditeľe robia takto. Také dávajú veľmi vysoký cieľ, potom čo riešia, bude s tým spokojný, ale aby nebudú mať tiež nízky rast. Ale keď oni majú vysoký časť z ich príjem, príde z toho odmeny, ktorý z časť splní cieľ. To znamená, keď cieľ je 1800 bol, keď cieľ je riešený, tak potom majú odmeny. Odmeny, ktorí žijú. Pretože o tom, keď my vieme všetci, koľko má zamestnanec, ktorý pracuje bežné práce, všetci pracujú, alebo veľa pracujú podľa minimálny plat, alebo 900, alebo 915. A teraz sú tam voľné miesta? Je? Tak nás zoberte tam. Nech sa páči. Ja nemôžem vám povedať, viem dávať pretože vy spomínali ste, že tam je jeden líder, je rozhodne on je. Ja musím ochrániť moju prácu. Aby ste neboli príliš vážni. Ja viem. Dalo by sa aj 5000, ja myslím to. Jednoducho. Áno, ale že jednu sekretárku bude písať tom. Zajde sa bude oddávať. A keď systém skoro bude taký, ale tiež rast tiež populácii není taký vysoký na Slovensku. Toto tiež musíme to rátať, to znamená, keď máme rast neviem koľko, 0,05, keď rast alebo 1%, je nižšie ako 1% máme tiež. A potom keď má rast 5% alebo 10%, to bude super. Ale faktom je, že v tom súkromnom sektore málo máte takú pohodu na dosahovanie cieľov. Vždycky je to tvrdý stres a tlak. A tí slabí jedinci, ktorí jednoducho tomu podľahnú a možno, že aj špatne to vyhodnotia, že keď to nenaplníme, tak neviem, čo sa nám stane. Niečo sa nedá, no tak keď sa nedá, tak sa nedá. Urobí preto maximum, ale... A na verejný sektor tiež taký. Na súkromný 100% s vami súhlasím, že všetci máme stres. A na verejný sektor niekedy tiež, že tu napríklad my musíme publikovať, a niekedy nespíme, nemôžeme spať, musíme publikovať, musíme pripraviť prezentácie, písať knihy. Napríklad ja mám tiež aj jeden kurz, ja sa nesom Slovák, ale musím som cez noc skontrolovať gramatiku, pretože písal som 2 kapitoly. Bolo pre mňa veľmi náročné, ale... veľmi pekne. Ďakujem. Ja myslím slova. Ja, keď prišiel prvýkrát, ja myslím slova. Ďakujem pekne.
Čo najskôr budem, to čo môžem povedať, áno. Tiež to skontrolovať výsledky, pretože riaditeľ on má na starosti skontrolovať výsledky. Analytik, ktorý pracuje možno s informáciami, a tu hovoríme analytik, ktorý len robí analýzu internú dátu, ale ktorý robí výskum trhu. To znamená tí, ktorí používajú tiež aj na marketingové aktivity, nie len tí, ktorí internová analýza. Tiež ten analytik má tiež aj riešenie problémov, ale môžem povedať nejaký v rámci možností, ktorý má. To znamená, ten analytik bude navrhovať možnosti a riaditeľ musí s ďalším možno nejaký členov manažment rozhodnúť, na aké možnosti bude najlepšie. Rozhodovanie tiež na základný dát, to znamená, každý firma tiež musí mať nejaký databázu, na to základ tiež ten analytik musí to pripraviť. Čo myslím na to? Čo znamená? To znamená, my máme k dispozícii nekonečné dáta, špeciálne dneska máme umelá inteligencia, máme internet, cez internet môžeme mať všetko. Napríklad teraz, keď chceme robiť výskum, keď máme nejakú firmu, keď vyberieme, toto je jedna prvá prednáška, ktorú učím na finančná analýza. Tiež naučím študenti, že najprv musíme rozhodnúť, že aká makrodáta my potrebujeme pre našu firmu. Oni prekvapujú, dobre, máme firma, čo potrebuje infláciu, nezamestnanosť, aj ďalšie faktory ekonomický rast, keďže má vplyv. A ten analytik, on musí navrhovať, že základ dáta, ktorý my potrebujeme, máme to rozumieť náš trh. Pre interné rozhodnutia a tiež pre externé rozhodnutia. Takže keď teraz hovorím Eurostat, máme nekonečné možnosti tých faktorov a ukazovateľov, ktoré môžeme použiť. Ale otázka, ktorý z tých najdôležitejšie pre firmu? Analytika, statistik a analytik, to je spodne vedľa profesia. Ešte raz? Profesia. A statistika a analytika, to je vedľa. Takto. Pán sa pýta, že či každé je niečo iné. Tu sú iné, toto čo chcem vysvetliť. Keď analýza to môžem povedať, že to je systém, ktorý tu používame na skúmať dátu, ale štatistika to je nejaký software, ktorý k tomu skúma dá. To znamená, môžem povedať, že štatistiku to je časť toho analýzu. Pretože keď chcem ja skúmať dátu, čo chcem najprv? Najprv musím hľadať, že aké faktory ja potrebujem. Keď budem mať faktory, musím čistiť dátu. Keď budem čistiť dátu, potom robiť štatistiku, v tej nejaký software, možno Stata, možno R, možno Python, možno SPSS, možno sú aj veľa možností, tam taký software sa volá Orange, potom aj eViews aj ďalej. Môžem z toho skúmať dátu cez tú štatistiku, potom musím vysvetliť výsledky. Najlepšia programa, v čom ja môžem urobiť analytiku, to je Python, ale Python, myslíte? Dobre. S Pythonom ja budem pracovať analytiku, to bude dobre, to je európsky standard. Takto, takto jednoduchšie môžem povedať, s tej prácou nepracoval som, ale podľa mňa Stata a je R sú najlepšie. R Studio sa volá R, len R. To písmeno, len jeden písmeno R. Toto je software a druhý podľa mňa. Sú veľa softvery, ale ja používam viacej tých dva. Študenti tiež používajú. Študenti ešte používajú Gretl, ktorý je zadarmo, ale R tiež je zadarmo, ale môžem povedať, že rozdiel medzi R a Stata. Keď potrebujete zotvorený systém, ktorý z tých budete skúmať a viete, čo potrebujete presne, potom Stata je ľahšie, je lepší, ale potom, keď potrebujete otvorený software, ktorý vy môžete robiť viacej možností podľa vašu spätnú, čo vy chcete tu robiť, tak potom R bude lepšie pre vás, ako štatistický software.
potom tá analýza, časť z toho analýzu, z toho filtra potom bude tá štatistika. Pretože pred analýzou musíme mať dátu, tej proces musíme čistiť dátu, potom musíme tiež vysvetliť výsledky, ktoré dostaneme na konci bo tá skúmať dáta sa ten software. Máte tiež ešte skúsenosť ďalšie softvery, ktoré chcete šerovať, takže potom tiež budeme hovoriť na nejaké softvery. Ale softvery na tímová spolupráca, nie na skúmať dátu, ale môžeme aj to hovoriť na to, keď používali ste nejaký software predtým, ako používate. Máte nejaký software, používali ste, alebo používajte? Čo používali? Viete, čo je najľahší software? Viete, čo je najľahší software? Najľahší. Najjednoduchší. Nie, najlepší. Najlepší čo? Software, s čím ja urobím statistiku v mojej firme, ako potom iný pozrie, Dobre, ale čo je najlepší? Dobre, súhlasím s vami, ale čo je najľahší? Vieš, my potrebujeme niečo tiež môžeme tvrdiť, že môžeme to použiť. Nemôžeme teraz povedať, že dobre, musíte použiť len státa, keď tam potrebujete tiež štatistické kódy, ktorý musí byť nejaký analytik alebo nejaký štát, musí to pripraviť. Čo to je najľahší software, ktorý môžeme použiť? A každý má z nás. No Excel. Excel, áno, samozrejme, to je najľahší, jednoduchší tiež Excel, pretože tam sú veľa možností a osobne ja tu prekvapil som, že teraz keď poslednú verziu tam nejaké robí aj úlohy, ktoré predtým museli sme to robiť cez Stata AI. Ja naučili mňa tiež na druhý stupeň, že ako to pripravíme celý taký dobrý software, podľa čo pán spomínal, systém cez Excel pre skúmať dátu pre špeciálnu firmu, ale nebolo predtým také možnosti. Dneska prekvapil som, že také dni, že tam sú aj také možnosti Excel. Takže predtým my musíme formulovať, že tu máme nejaký tlačidlo, keď tlačíme, potom tu ide nejaký výsledok aj ďalej, ale tu už trošku teraz už aj ľahší. Dobre, ideme ďalej. My máme realizátor. Realizátor to je nejaký orientačný na výkon, ktorý tiež aj rešpektuje termíny, ktorý tiež aj dokončí tiež aj úlohy. Realizátor, môžem povedať, že tí, ktorí implementuje tiež aj môžem povedať, že plán alebo sieli na tú realitu. A samozrejme vždy musí ten tiež skontroluje termíny, to znamená termín, ktorý nastaví manažment, ktorý súhlasí na riaditeľ a potom musí ten tu skontrolovať. A tiež potom tiež aj uvedovať tiež tu, či nejaké skončenie tiež aj úlohy. My máme tiež komunikátor. Komunikátor, ten človek, ktorý každý deň chce hovoriť všetkým, prácu, ktoré riaditeľia nemajú rádi. Niektorí, 80-90% riaditeľia nemajú rádi. Prečo? Pretože on možno zbytočne otvoriť veľa témy, ktoré není veľmi dôležité a samozrejme to zle. To znamená, čo spomínal som na začiatku, to znamená, keď mám sticker, alebo keď robím kávu ráno a hovoríme nejaké 3 minútky, to neznamená, že 3 hodiny, pretože potom, keď bude ten komunikátor a hovorí nekonečne alebo zbytočne vyhodí 3 hodiny, zastaví pri každej aj pol hodinu, tak potom to samozrejme to zle. Ale my myslíme, že na ten komunikátor, tých, ktorý je pripojený na ľudí, to znamená, ktorý vie, môžem povedať, že nechcem použiť slovo, že komunikovať s ľuďmi, ale ktorý rozumie, čo potrebujú ľudí. To znamená, ten môže, keď bude nejaký problém, on vie potom to riešiť, pretože až už on rozumie charakteristiku alebo personalita každý zamestnanec. A ten není človek, ktorý to spomínal som, že každý deň chce piť kávu s kolegami 3 hodiny, samozrejme to je nikto neakceptuje na pracovisko taký človek, ale toto je, ktorý rozumie, ktorý tiež rieši
nedorozumenia tiež, ktorý podporuje spoluprácu. Podporuje spoluprácu, to znamená tých, ktorí snaží tiež aj riešiť problémy. Aké problémy? Vždy v práci máme problémy. A vždy v práci musíme mať ten človek, ktorý, môžem povedať, má nejaký trošku vyšší view alebo pozorovosť, že vie potom tu rozumieť každého, vie tiež aj riešiť problémy, alebo vie navrhovať tiež aj možnosti pre riaditeľa, keď má alebo majú nejaký problém v rámci komunikácie s kolegami alebo s ľuďmi. Teraz my máme otázku. Ako tam bol inovátor, nie? Inovátor, áno, inovátor máme to potom. Áno, to je potom, áno. Ale to je vynikaný inovátor, že? Ja aj to inovátor to vadlo z toho prezentácie. My máme tiež aj inovátor. Inovátor tiež ten človek, ktorý vždy hovoríme, že rozmýšľa, môžem povedať, že out of the box, mimo toho boxu, to znamená, vždy snaží riešiť problémy cez cesty, ktorý môžem povedať, že mimo alebo inú cestu, ako čo má štandardný systém. To znamená, možno keď budem sa spýtať, že s vami, ktorí ste riaditelia, keď jeden zamestnanec chce dávať výpoveď, pretože cíti až, že pracuje viacej a dostane menej. Ako tu riešite ten problém? Keď neviem, ktorý s vami už je, alebo je riaditeľ alebo manažer, môžete odpovedať na to? Že keď vy máte zamestnanca, ktorý je dobrý, aktívny a teraz až už chce dávať výpoveď, pretože cíti, že pracuje viacej ako čo dostane. To znamená, koľko má nejaký výplatu alebo neviem, možno celý benefity, pretože každý má tiež aj ďalšie benefity. Ja môžem povedať, že jedna benefita, že tam hovorili sme veľa na tá škola, napríklad ja, keď som odchádzať z prácu, pýtali mňa, že čo potrebujem, povedal som, že dobre, my sme tam všetci, alebo veľa z nás, ja som najmladší učiteľ tam, a všetci sú učiteľi 86, 84, 80, na 70 môžem povedať, že 90% sú učiteľi, ktorí sú tam. Povedal som, že možno prečo nemáme multišport karta od zamestnateľa. To nás dávali. Nás dávali. Ale ja som chcel reagovať na tú vašu otázku, že ako to nedalo. Áno, ako to riešime potom? Dá som viac peniazí. Dobre, toto je môžem povedať, že štandardné riešenie. No a to je najúčinnejšie. On musí podrobne povedať a tým pádom aj doplne obzory šéfa. Musí jednoducho definovať, prečo odchádza. A ja to hovorím, že on cíti, že on má že pracuje viacej ako čo dostane benefity, čo znamená výplatu, ďalšie benefity, možno navyššie 2 dní dovolenky, možno multišport kartička, možno aj ďalšie benefity, to balík, ktorý má k tomu tiež aj výplatu. Pán tu odpovedal, že tam tu zvýši mzda. To som tak robil tam, kde som ja robil, to chcel odísť, tak mi ponúkli, že mu dajú viacej. Ale viete o tom, čo bude potom a aký problém otvoríte? Dobre, toto je prvý problém, toto je reakcia a ďalší problém. Aby som reakcia, aké reakcie? Aby som povedal hlavne, že ľudia, ktorí majú hypotéku, len tak radšej znesú viacej, nebudú dávať výpovede. No dajú tiež aj tých, ktorí majú, všetci máme hypotéky, tak aj dáme, že trh je otvorený. Keď napríklad nebude ten zamestnanec má prácu tu, my máme teraz veľký otvorený európsky trh, to znamená, môže ísť cestovať tu, v objeden, alebo neviem kde, tak tu trh je otvorený, to není kvôli, že hypotéku alebo úver. No trh môže byť otvorený, ale to, že má dve deti, ktoré si do školky, teda si do objední môže snívať. Môže byť. Také romantické predstavy, ako nechcem vás urazdiť. To záleží vždy od domácnosti. Určite by som sa opýtala na dôvod. Prečo? Ja povedal som, že dôvod, že on cíti, že má menej
má menej ako benefity. Ja nechcem povedať len výplatu, pretože každý má tiež aj najvyššie. To znamená, tu napríklad my máme aj viacej, to sa volá sick days, takto aj vo Slovensku takto to píšu, neviem prečo. Ako najvyššie môžeme mať aj tiež aj nejaký naštaviť lekára, bez tú potvrdenie, prepustku bez toho 2 dny. Napríklad toto tiež sú benefity, ktoré my máme. Tiež aj ďalšie možno aj multišport, ďalšie tiež. Aha, toto čo to je? Ja nevytlačil, som nevyčal. Môžeme ponúkať multišport, pretože že na to nemám. Dobre, ale ako mu zefektívniť prácu, aby teda bol spokojný s tým platom, čo má? Ale teraz je problém, že keď budeme mu dávať vyšší plat, musíme dávať každý. Takže bude povedať. Ale povedia. Tak zefektívniť tú prácu, Dobre, toto je prvý problém. Aký druhý problém príde? Keď dávajte mu teraz navyššie, neviem, možno 100, čo urobí? Ten istý, ktorý dostane. Čo bude? Prepije. Prepije? Dobre, prepije tento týždeň prepije, až 100 hotová, tak potom čo robí znova? Bude sa spýtať, ešte znova to potrebuje. Ešte zvýšenie. Ja mám s tým skúsenosť. Jedna kolegynka nejakú prácu bola po diskusie s riaditeľom, že dávali nebol som ja, ktorý v tej diskusie boli tiež aj management, dávali na vyšší plat, po 2 mesiace tiež navrhovali, že hej, dobre, tu je výpoveď, pripravím, dávali ešte navyššie ešte 200, po nejaké 2 mesiace aj ďalšiekrát to robila, potom ďalší potrebovali tiež aj zvýšený plat. A toto je reálna situácia, ktorú ja tu ako mal som, aj nebol som ako ja ten riaditeľ, ale v tej isté firma alebo organizácia ja tu vidím. Na konci, že rozhodli až chceli vyhodiť. Ale otázka teraz, že ako môžeme riešiť taký problém? Bezfinančne, ničo iné. No sú dve riešenia, buď mu navýšite teda ten plat, lebo to je podstata problému, on cíti, že dostáva málo za to, čo robí, že dostane viacej. Dobre, potom druhá možnosť je, že mu zoberete robotu, niečo menej, a to sa tiež nerobí. Dobre. Ešte načrtnú perspektívu rastu profesora v rámci jeho pracovnej neviem. Možno až keď on až už dostal maximálne čo to možno riaditeľ oddelenie. A súvisí to nejak s tým inovátorom, áno? Ja? Lebo pri tom inovátore sme skončili. Ja to hovorím na ten inovátor, pretože potrebujem tá inovátora, aby bude teraz to riešiť. Ten inovátor bude to riešiť. Inovátor to bude. Áno. Pretože toto, čo spomínal som, že je klasické riešenie, ktorý bude mať ten komunikátor, alebo bude tiež ten riaditeľ, to zvýšiť plat, alebo zničiť potom tej práce, ktorý robí, alebo možno zvýšiť potom pozíciu, alebo dávať mu nejakú lepšiu pozíciu, to už nesedí. A potom je tá inovátora, aby to riešiť. Ako to riešiť? Tam sú možnosti, ja nehovorím, že máme jeden možnosť. Ten človek je už v rámci svojho segmentu na vrchole, že už sa to nedá posunúť. Tak dostane nejaký nový predmet práce. Už asi nemôže, pretože dostal viacej. Dostal maximálne, čo to možno. Práci hovorím. Ako už to je výpoveď. To bolo posledné takto, pretože nemali vtedy inovátora, ktorý navrhoval, ako tu musí byť nejaký komunikačný systém. Pretože možno team building to rieši. Ten inovátor teraz to riešili, to je taký drobnejší problém, ale ten inovátor tiež, ktorý pracuje tiež na pracovisku, na tú nejakú, môžem povedať, nejakú profesionálnosť, alebo profesionálne, že keď tiež v pracovisku nejaký problém, tak potom tiež tu treba riešiť. Aj tiež, keď nemáme problém tiež, on to rieši tiež aj, môžem povedať, že inováciu v tej pracovisku. To znamená, že potrebujeme ten inovátora, aby vždy podporí inováciu v rámci práce. Môžem to hovoriť na to tiež oddelenie Research and Development, to znamená výskum a aj rast. Tiež tam musíme mať také inovátora, ktorý vždy rozmýšľa mimo toho boxu, to znamená out of the box, rozmýšľa,
aby bude mať také, môžem povedať, nejaké šikovné riešenie na každý možnosť. Samozrejme, inovátor až teraz nepracuje len pre riešiť problémy, ale tiež pre rast tiež, aj podporiť tiež aj rast. Chcete ešte spýtať hľadom ten inovátora? Ako vyrieši ten inovátor tú situáciu, že niekto sa cíti, že dostáva za tú robotu málo? Proste ja sa cítim, že robím tu dolu. Podľa situáciu, ten inovátor musí tiež aj ten komunikátor rozumieť, ten človek, a snažiť to riešiť jeho problém. Ja môžem povedať takto, čo spomínal som napríklad team building, to je jedna možnosť, pretože my máme nekonečné možnosti. Toto je možno tu osobná komunikácia. To znamená, možno ten riaditeľ ukáže zamestnanci, že sú len zamestnanci a pracujú pre neho. A ja tiež mal som taký problém predtým. Potrebovali sme inovátora, ale není v tej odbor, ktorý existuje tá firma, ktorý musí naučiť riaditeľa, ako musí potom tu komunikovať s ľuďmi, ale cez nejakú inovačnú cestu. Takže nemôžeme byť veľmi stručný na ten riaditeľ alebo manažer. Ďalšiu otázku? Dúfam, že odpovedal som na vašu otázku. Ďalšiu otázku máme? Alebo otázku? Dobre. Čo je teraz technostres? Všetci my máme taký problém, technostres, pretože predtým bol pracovný štýl jednoduchší, pôjdeme do roboty, tam v roboty máme všetko, doklady, papiere, možno aj pracovný notebook alebo počítač a vybavíme, pôjdeme od 8. do možno do 4. pracujeme, vybavíme všetko, 4:01, pôjdeme domov a všetko necháme v práci, pôjdeme domov, nikto nebude nás volať, pretože predtým nebolo napríklad mobil, nikto nebude nás písať cez WhatsApp, že dobre, prosím vás, keď môžete tu vybaviť taký vec, len 3 minútky, potom bude stať 3 hodiny, nikto nebude nás písať e-mail, že dobre, písal som vám e-mail a kde mail, povedali ste dobre 24. ja teraz oslavím Vianoce, a nikto ma navštevil, tak ja nemám dobre, vy máte termín do zajtra ráno o 12. Nikto nebude takto tu robiť. Nerobilo to. Ale už teraz robia. Z toho my máme stres z práce. A každý. Ja môžem povedať, že tu u nás tu každý má. A môžem sa spýtať, či áno alebo nie, keď máte, či nemáte. Technostres. Áno, nie? Áno? Ne? Ne? No občas, keď sa treba nechať doučiť nejaký software alebo ovládanie, tak len 2 týždne to trvá, keď sa človek... Nie, my hovoríme na to technostres, keď nehovoríme, že naučiť niečo nové, ale keď pracujete z domu. Mám ovládať nejaký software a nejde mi to, mám problém, mám z toho stres, len z toho, že tú technológiu neovládame. Áno, toto môže byť, ale toto samozrejme môže byť, volíte, naučíte alebo rozumiete software, ale my tu potrebujeme trošičku ešte ďalší vec, keby volí technológia, my pracujeme viacej ako 8 hodín. To znamená, musíte vybaviť pracovné maily, musíte vybaviť aj prácu z domov a toto tiež máme taký problém tiež aj po covidu, začalo viacej taký problém kvôli home office. Keďže oni povedia, že dobre, máte home office a potom zavolajú, dobre, kedy máte home office nastavené hodiny, niektorí z nás začínajú od 6. Keď sme doma, od 6. začíname, to znamená do 2. my končíme, dovidenia. Musíme potom vypnúť notebook, vypneme internet, musíme oddychnúť. Ale problém, že aj dobre, o 6. zavolajú, dobre, ešte taký drobnejší vec, alebo problém musí riešiť aj ďalej. A toto je regulárne, každý druhý deň máme niečo také. A niekedy tiež musíme aj domov zoberať, tiež aj čo máme pracovné veci, pretože už keď ja mám notebook, tak môžem z domov pracovať. A kedy máme potom tiež ako tu pokoj, alebo kedy máme tiež aj víkend alebo sviatky, alebo kedy môžeme oddychnúť. Nemôžeme. Môžem sa ešte dať? Máte stres z toho? Stres? Nie. Ne?
Asi to máte v poriadku. Nech sa vám páči. Podľa mňa ten výraz technostres nie je úplne presný, lebo ten stres nespôsobuje technológia, ale nejaký s prepáčením debil, čo vám na Silvestra zavolá, alebo vám pošle e-mail. Ale všetci takto, my všetci musíme to sledovať. Ale to je proste to spôsobujú ľudia, to je jak sa hovorí, guns don't kill people, people kill people. Čiže proste nejaký telefón nerobí stres. To je pokiaľ mi niekto, kto je proste drzý, nezavolá. V čase, kedy normálny človek už nevolá, on niekedy naozaj sa vyskytne nejaká situácia, že aj s prepáčením o polnoci niečo treba, ale to proste ľudia zneužívajú. Takže to je stres používaný, stres spôsobený tým, ako ľudia používajú technológie. Neužívaný, tak. My v akadémii alebo na DU máme veľa stresu z toho, veľa stresu kvôli tej technológie. Prečo? Pretože až už predtým, keď začal som napríklad ešte prvý doktorantské štúdia, že vtedy bol som doma v roku 2016, tak potom tam v kancelárii mal som počítač, internet tam, keď vojdem doma, ja mám ako osobný mobil, osobné číslo, všetko, to nešerujem, mám tam len pracovný e-mail, tej notebook na to počítač to mám, potom vypnem, vojdem doma a bodka. Ale teraz, keď ja môžem šerovať napríklad rozvrh od pondelok do piatok, od rána do večera, učím. Aj zabezpečím ďalšie pracovné veci. Kedy budem pripraviť skúšky. Budúci týždeň mám 6 písomné práce, musím to pripraviť. Nemôžem robiť istú písomnú prácu pre 6 rozdelené skupiny, keď viem ja cez TikTok alebo Instagram, oni komunikujú a môžu, jeden bude odfotiť skúšku, šeruje a potom budú stážovať. Takže musím mať jednu váhu pre všetkých, to znamená musím pripraviť rozdelené otázky. Mám tiež aj jednu prednášku, musím... Aj robiť za 5 minút. Ale my nemôžeme cez aj to robiť, pretože ja mám... Z učebnice alebo čo? Áno, musíme z knihy a my musíme to písať. My musíme písať, pretože keď my uložíme do nášho systému, potom bude to skontrolovať, či to je generované AI, či písané my. To bude problém. My nemôžeme. Ja môžem, keď počítam výsledky, či to je správne, aby študenti potom nebudú dostať nejaké veľmi komplikované čísla, toto môžem použiť AI. Ale potom posledné verzie ja to musím písať sám. Teraz viem, že AI, ktorá maskuje AI. Tak máte pravdu, ale my musíme čakať, kým budú nás dovoliť to použiť, potom možno bude efektívne. Tiež musím pripraviť jednu prezentáciu, pretože mám aj prednášku v pondelok. Ja musím pripraviť takých, ktorí končia na druhú tiež skúšku. Tiež že až už budú mať skúšky na treťom ročníku aj piatom ročníku, tiež musím a potom tiež píšem články, tak musím tiež aj reagovať na to. Ja som sa minulé nedopatrením dostal na taký call, teda prednášku, kde ten človek učil študentov, ako majú robiť diplomovky a bakalárske práce tak, aby nevyzerali, že ich urobila AI. Ale my toto skontrolovali. To hovorím, že už tí študenti majú. Áno, majú. Už aj také vedia, že on ich to naučí, ale on má taký, volá sa to tuším, ten software. Aj detektor, to je ako to robia. Niečo ale to je nejaký Čech, urobil akože na kolene viac menej. Nie je nejaká oficiálna. Oni generujú text cez umelá inteligencia a potom dajú to na iný software, ktorý to urobí. Áno, ktorý potom vymazá slovo, ktorý používa AI. Napríklad môžem vám dať jeden príklad. Napríklad slovo v anglicky dolph tu používa AI, ale my keď píšeme článok, my nepíšeme napríklad dolph. My píšeme, že analyze, alebo skúmame dátu, alebo robíme analýzu. Potom, keď ten text má slovo dolph napríklad, tak potom hneď ukáže software, že to je generované cez umelú inteligenciu.
keď oni dávajú na druhý software, keďže ja pracujem na veľa projekty v rámci toho AI a digitalizácia. Potom ten druhý software vymazá to slovo DOF a dáva analýzu. A už má na konci, že hotový pekný text, ale môžem povedať, že nemá hodnotu. To nemá mysel, pretože ten text je všeobecne generovaný, nemá nič v rámci tej diplomovej práce, ktorý ten ako výskumnú otázku aj hypotéza, ktorý študent musí skúmať. A vždy ja to opakujem, že ešte pre študenti, že toto je generovaný text cez umelá inteligencia, veľmi všeobecný text, ale my máme otázku, máme hypotézu, musíme to skúmať. Ale oni nevedia, čo máme tam, pretože oni to nečítali. Oni dávali tam tému, dostali text, kopírovali ten text, dávali na druhý software, kopírovali to znova, dávali do bakalárku, pozerali, aké to potrebujeme štýl, tá práca, bodka. Ale my skontrolujeme tu všetko záverečné práce cez posledný 5 rokov asi, nie asi vždy to bolo, ale posledných 5 rokov, cez software sa volá Turnitin. A ten Turnitin my platíme na to a ten Turnitin skontroluje každé slovo, ktoré bolo generované, aj píše tiež, ukáže tiež, keď text bol nejaký, pripísaný alebo tak cez iný software, to znamená tiež aj ukáže, keď robí nejaký AI detecting, tiež to ukáže. A to posledných 5 rokov my používame to. Keď študent má viacej ako 20%, a potom ide na disciplinárnu komisiu a do rodiny. A ja používam pre všetko zadanie, ktoré dávam študentom. Pretože to je povinné u nás, katedre, neviem celú školu, pretože my sme 8 fakult, neviem, čo má každú fakultu, ale my u nás na NHF, my takto máme, musíme každé zadanie musí študent odoslať v Teamse. To normálne, tam to bude hodnotivé MS Teams a musí tam poslať Turnitin. Keď tam Turnitin skontroluje originality a potom pošle nás report, z toho report potom, keď report je negatívny, to znamená tam nič není, a potom vieme čítať celú prácu a hodnotiť. Hovoríme tiež, keď je zadanie alebo domáca úloha. Tiež není len záverečná práca. Taký bolo, včera povedal som, že tu my máme taký trošku dobrý systém. Ja neviem ďalšie fakulty, čo majú, ale my na NHF my sme najpresnejší, môžem povedať. A to sa volá ten software Turnitin? Turnitin. Turnitin, ale spolu. A tej súkromnej škole to je ako? Tam nepoužívame. Tam, keď používal som ja, tak sa nemám vyhodiť z práce. Tam to nepoužívame. Znamená, že na súkromnej škole tam si to ten žiak môže naozaj cez AI? Nie, tam to učiteľ individuálne musí skontrolovať, a potom učiteľ je zodpovedný na to. Tu nie sme zodpovední, pretože máme software, ten software bude skontrolovať, dáva nás report. My sme zodpovední len, keby report je pozitívny a potom ignorovali sme ten report, to znamená akceptovali sme prácu. Ale tam učiteľ sám sa musí hľadať cez nejaké otvorené zdroje alebo neviem, aplikácie skontrolovať a trošku slabší systém. Nestačí, keď vám zoberie ten AI a začne to prepisovať svojimi slovami vetu za vetou, ale zmení tam pár slovíčiek. To nestačí? To zistí ten Turnitin? 100%. A skontroluje tiež originality, to znamená, odkiaľ študent kopíroval text. Že každá veta sa dá napísať. Nie, ukáže tiež. Tiež takto, toto tiež ja osobne prekvapil som, keď teraz máme text, ktorý generovaný z umelej inteligencie a potom ja čítam ten text a snažím sa písať podľa moje slovo, ale to rozmýšľanie, čo má ten paragraf, že bolo generované cez AI, tiež ukáže, že toto bolo tiež aj častočné. A ja keď napíšem čisto svoj text a dám to do toho Turnitin, tak on aj tak nájde, že 15% je AI, keď som nie, to nejde. On fakt povie, že 0% AI? 0% AI, áno. No. A
Áno. Ja by som povedal, že ak keď niečo sám urobím úplne zo seba, že 10-12% aj tak povie, že AI. Ale nie, toto keď skúšali ste napríklad otvorený software, to čo zadarmo na internete cez Google. Ale hovorím, to je pre školy a to 100% to dobré. Takže ja to takto, tiež aj ja vyskúšal som to. A osobne tu písal som nejaký paragraf, dával som tu nejaké rozdelené paragrafy, takže ja tiež chcel som, že študenti tiež povedali, že dobre, písala som to sama a potom neviem čo, nie, to nepísali ste sama, ale to je drahý software. A tiež my nemáme plný prístup na to, nemá každý plný prístup, to znamená, nemôže každý rozumieť, ako tu funguje software a mohol by potom snažiť špekulovať na tom software. Napríklad ja, keď bol som doktorant, mal som prístup na ten software len dovoliť študenti tam nahrať ich zadaní a potom dostanem len vedieť, že aká veta alebo aké vety boli generované cez AI a percenta bodka. Teraz, keď až už ako vedakok, tak potom mám ďalšie možnosti, aby potom zlepšil môj systém tiež. A toto naozaj 100%, všetci školy to používajú, ako hovorím, dobré školy používajú to. A aj my používame pre tiež aj zadaní. Je to hanba, že tá súkromná škola to nepoužíva? Oni používajú takto, tam máme možnosti, tam máme iné možnosti, mimo Turnitin. Tam používame Moodle. Moodle má tam možnosti ako skontrolovať AI. Moodle ako my používame tu Teams, MS Teams. Tam máme Moodle, ale cez Moodle trošku to slabší software, môžem povedať, cez Moodle. Tak to môžem povedať, že nechcem povedať, že 100% nepoužívame, ale to slabý software. Pretože tam to je len školský kompletný software a k tomu tam je tiež možnosť. Ale to len nastavený na taký vec. A tiež kontroluje tiež aj originality. To znamená, neviem, možno budem kopírovať text z toho nejakú prácu, vieme všetci teraz aké skúsenosti máme, aj na médie, čo sa stalo, aj viete, ohľadom záverečnej práce, aj ktorí kopírovali 20%, 30% aj ďalej. Teraz nie. Teraz my musíme skontrolovať cez student, ktorý ukáže tiež, odkiaľ aj bol slovenčine tiež. A my musíme tiež skontrolovať na svoje školstvo, na centrálny register záverečnej práce. To dva veci, rozdielne veci my skontrolujeme. A musíme mať report z toho originality, keď originalita je nižšia ako asi 85%, bude problém. Musí originalita medzi 85 do 90%. Potom študent musí znova opakovať celú prácu. My akceptujeme do 80%, to znamená 20% kopírovaný text, aj AI, aj všetko pre druhý stupeň a 25% maximálne pre prvý stupeň. Bez samozrejme zdroje aj citácií, pretože zdroje aj citácií sú na internete všelijakí, to sú istí. Potom my cez software nastavíme, že nechceme skontrolovať citácie a nechceme skontrolovať tiež aj zdroje. Aj meno škola, meno školiteľa, toto všetko nastavíme. Takže potom tu sú dokopy 10%. Potom tiež bude mať negatívny vplyv na študenta. Taký stres ešte to robia aj študenti, pretože niektoré študenti, keď oni neveria, že Turnitin je dobrý, tak ja každý semester musím vysvetliť možno nejakých 50 krát, že dobre, Turnitin je dobrý, nebudete mať problém, len pošlete tam váš zadanie tam a bude v poriadku. A ešte chodí cez konzultačnú hodinu. Ja píšem sám a neviem, ale možno ten software bude ukázať, že spomínali ste, že bude 15%, 20%. Nie. To nemáme tu žiadne, iný 0,001 chyba nemáme. Ale toto len všetko, čo teraz sa vysvetlím, toto integrovali sme sa z posledných 5-6 rokov. Tu predtým bolo všetko len pre doktorantské štúdie, ale už teraz pre všetky. Ale 5 rokov asi nemali sme aj umelá inteligencia, nebolo, nikto nevedel, ale oni kopírovali cez Google. Píšu Google na Google tému, nájdú nejakú prácu, kopírujú a dovidenia. A my vieme tiež také príklady, ktorí tiež na média boli posledných rokov, nechcem povedať, že mesiace, ale nebudeme hovoriť na špeciálne ľudí.
Technický stres na parkovisku, my máme tiež na parkovisku. Pracovisko. Dneska prvý deň zaparkoval som tu, pred školou, a pretože ja viem, že všetci nie sú tu, ako už, že končia o 3:00 končia, alebo odchádzajú. Tak potom zaparkoval som tu prvý deň. Celý rok. Od 2018 som tu, už prvýkrát parkujem tu. Všetci musím zaparkovať tam. Ale my máme zamestnanci tam tu parkujú. A tam je vchod vlastný, otvorený tam, nie je rampa? Tam je rampa, my máme karta, cez kartu. A tam aj študenti majú, aj za školou tam máme cesta tiež študenti majú. Tak keď máte auto, potom môžete zaparkovať tam, na majové ceste. Len tam napíšete, že máte školenie, to bude v poriadku. Na pracovisku. Na pracovisku, áno. Dobre, technický stres na pracovisku, ale máme tiež v rámci tie informačné preleženie, tiež tlak na okamžite tiež odpoveď. Toto, čo spomínal som raz sem, vždy to hovorím, že oni pošlú napríklad teraz až pred nejakú hodinu jeden doktorant potrebuje nejaký pomoc v rámci nejaký, neviem, skúmať dátu, ale neviem čo. Tak keď ma poslal, že hej, dobre, ja tu navrhujem môj rozvrh na budúci týždeň, len chcem vám pamätať, že máte do dneska termín ma dávať nejakú spätnú väzbu na nejaký vec. Ale ja nepovedal som, že do dneska budem mu dávať spätnú väzbu, keďže ja viem, že nemám kapacitu do dnešný deň mu dávať spätnú väzbu, ale on takto sám seba tu nastavil a samozrejme to ignorujem, ale tiež toto je robí stres, keď my hovoríme teraz je doktorant, ale keď bude riaditeľka alebo bude šéf, tak musíme o tom odpovedať, okrem toho nebudeme mať prácu. Budem pracovať ako ten, čo pracujú toto smetiaricu. 1800 šofér. Tak budem šofér, ja mám... A majú aj 13. a 14. plat tam ešte písali. Mám? Super, my tu nemáme. Multi tiež tasking, to znamená viacej úlohy naraz. Napríklad teraz školenie, my sme veľmi máme radi, že ste tu, ale keď bolo naplánované cez konca mája, júl, bude veľmi dobre pre nás, pretože teraz máme vyššie normálne štandardné štúdia pre študenti, ale potom, keď bude cez leto, tak pre nás lepšie, pretože nebudeme mať stres, že dobre, kedy musíme to napríklad, potom na miesto 3:30 prídete o 5:00, potom vy, keď ste, samozrejme, my sme všetci v práci od rána, tak potom, keď ste tu do 8:00, to je stres tiež, to znamená, to bude veľa úlohy naraz. Strategické tiež stratégia vládanie stresu, tiež priorizácia úlohy, čo znamená, musíme pozrieť, ktoré sú úlohy najdôležitejšie, ktoré musíme hneď nejaký okamžite tu riešiť. Tiež aj čas management. Kniha tam to bolo písané ako time management, ale chcel som ako užívať čas management tiež. Tak potom ste už aj ten management Je času. Áno, nechal som to tak, áno, management je. To robila aj určite. Nie, toto ja písal som, ale tam to bolo z knihách, tam to bolo aj time management, tak potom už čo vy máte tú verziu, tam to je písané time. Ale teraz, keď pred stretnutie opravoval som trošku slovo, tak potom dával som tam, to je čas. Na tie pauzy som zvedavý, čo to je. Ale to nie je slovenský. Ako pauza. Pauza. To je prestávka. Ja viem, čo to je. Áno. To nie je slovenský. A pak píše sa po slovensky. Ja som robil stavovanie. Neviem, my hovoríme, že pôjdeme na pauzu, tak písal som to tak. Dobre. Ja to rozumiem, to nie je slovenský. Nie hovoríme, že prestávku, ale pauza ako break. Break má byť. Prestávka, no. Ale pauza, dáme si pauzu. To však nemohol, akože písal vás. Ale dobre, ale tu, čo chcem tu vysvetliť, v rámci pauzy, áno, môže byť. áno, To hovoríme.
Hovorené slovo. Rovný po slovensky ako bude prestávka, ale takto, pauza tu, ja neviem, možno nemám s tým pravdu, ale ja tu písal som pauzu, pretože myslím som, že to prestávka, ktorú my máme napríklad obedová prestávka alebo aj ďalej, ale ja to chcel som tú pauzu, to znamená, keď my pracujeme, potom pracujeme napríklad 2 hodiny, dáme možno nejakých 5 minút pauzu. A tá pauza možno, ja len budem sa sadnúť, nepôjdem niekam, sedím na kancelárii, na stoličku, ale napríklad tiež tu musím trošku potom tiež aj to dávať pozor na to, tak potom, keď celý čas píšem alebo pozerám na notebook, musím aspoň 3 minútky pozerám na diaľko, aby ochránim oči napríklad. Z takého dôvodu tak myslel som ako pauzu, že niekedy potom nepôjdem niekam, len sedím, otočím, pozerám cez okno, je dobrý strom, relaxujem trošku, vrátim naspäť. Digitálna tiež hygiena, toto ako to je, ako ja takto hygiena, neviem ako slovo tu musím som tu použiť, keď bolo tam kniha v čečine, ale myslím som, že to je ako čistenie, to znamená digitálne čistenie, to znamená, áno, to znamená, keď čistíme ako hygienu, čistíme aj tiež aj digitálne, to znamená teraz ja keď otvorím môj mobil, a koľko notifikácií mám, ja mám veľa aplikácií v rámci práci, ale koľko mám, ja mám ako len dva správy. Keď otvorím len teraz, kamarát už je na cestu a chce potom niečo veľmi dôležité riešiť, len ako takto. Potom ja nemám, takto všetko blokujem notifikácií, čo máme z toho možno, keď ja mám len Facebook, ale z toho Facebook ja tiež blokujem. To znamená, keď ja nechcem otvoriť Facebook, otvorím. A ďalšie tiež aplikácií, ktoré len pracovné aplikácie tiež, aj na WhatsApp, máme WhatsApp, aj musíme tiež aj šerovať WhatsApp niekedy s nejakými študentami, keď máme doktorandy napríklad, alebo keď máme tiež aj kolegovia, ale každý, ktorý ja tu šerujem s ním alebo s ním telefón číslo, poviem len pre pracovné veci, pretože keď budú písať, že hej, dobre, ráno, že dobré ráno, aj pošlú vety, aj potom dobrú noc, aj pošlú vety, aj cez deň, neviem čo. To je pekné, ďakujem, to som rád, že ste ako pošlete, ale ja nemám čas na to, že toto stresuje každý. Potom mám dva možnosti. Prvý možnosť, že ignorujem tá konverzácia, tak potom tu vypnem notifikáciu, alebo blokujem človek. Poviem, že dobre, môže ma volať. Keď potrebuje niečo, origantné v rámci práce môže len volať. Pretože keď každý teraz, veľa z nás si otvoríme teraz mobil, milión notifikácií. Kamarát dáva like pre kamarátku, ďalší až kupoval nové auto, tretí neviem čo má. Skupiny na WhatsApp, každý keď majú čas a píšu, ja nemám žiadnu skupinu, jednu skupinu rodina a my máme tam štýl alebo systém, že len môžu písať až po 7 a pred 10 večer, 3 hodiny, bodka. Takže my všetci pracujeme, my nemáme čas každú chvíľku. Samozrejme, keď niečo veľmi dôležité alebo urgentné, to sa mu treba zavolať. Ale keď chcú rozprávať alebo neviem čo, medzi 7 až 10 a nebude 3 hodiny, ale 3 hodiny môžu. Ja to nastavil som ten systém. Takže ja nechcem mať tiež aj digitálny bordel, keď to hovorím, potom každú chvíľku notifikáciu a potom špeciálne, keď mám tiež aj tú hodinu tiež, potom každú chvíľku príde notifikácia, to zledí. Všetci musíme tiež aj to mať. Ale lepšie na akademickej pôde nepoužívať bordel, že iba neporiadok. Neporiadok. Bordel to je fakt, že na ulici, no. Poriadok takým. Bordel je to všade. A najmä na kuchyňke bordel, ale tak nazov to. Podpora tiež, dušovného tiež, bordel, ale špinavé, tak nazov na Slovensku. Tiež potom kvôli tiež aj čo my máme tiež aj ako aby to riešime, musíme tiež ako použiť nejaké ako well-being, tiež programy, to znamená musíme trošku pripraviť program pre seba,
ktorý nás vyhovuje, ktorý bez toho stresu, čo máme kapacitu, čo môžeme robiť a kedy to chceme to robiť a kedy musíme to robiť a dokedy musí byť robené. Tiež musíme mať flexibilnú, všetci musíme mať flexibilnú prácu. Flexibilnú prácu to neznamená, že budeme pracovať len keby my nás vyhovujeme, to neznamená, že ja budem dohodnúť študentmi, že dobre, tento týždeň prednáška o 5, budúci o 8 ráno. Nie, musíme, toto čo myslím, že flexibilná práca, to znamená, my vyberieme čas trvalo, kedy my chceme pracovať. To znamená, keď ja chcem pracovať, možno keď tak ja veľmi mám rád učiť ráno, pretože cítim, že ráno študenti majú energiu, ja tiež mám energiu. A až potom niektorí, keď sú celý noc na TikTok, tak potom asi nie. Ale ja pre seba, keď pôjdem o 7 začínam, cítim, že môj deň stojí. Cítim, že až už a potom, ale keď začínam o 11. a končím o 8. večer, cítim, keby budem veľmi unavený a cítim, keby nič nerobil. Toto, keď my musíme tiež aj nastaviť, kedy my chceme pracovať, kedy my máme rádi, že možno kolega chce spať, napríklad tiež, keď hovoril som s kolegom tiež na inú prácu, že na to on ma povedal, že určite ráno nemôže učiť. On ma povedal, že o 12. on dáva kávu a potom o 1. môže mať prvú prednášku. Dobre, ale on je veľmi dobrý, veľmi kvalitný, veľmi slušný, ale on má taký systém, že on nemôže učiť ráno, pretože ráno možno bude spať študentmi cez prednášku alebo tak. Ale ja, keď mám napríklad o 3. seminár, tak si tým, keby seminár trvalo možno nejakých 6 hodín. Pretože ja mám rád, keď ráno učím, potom napríklad od 7:30 alebo 7:15, potom možno do druhej 4 alebo 5 seminárov zabezpečenie, potom tu viem robiť ďalšie úlohy, možno do 4. do 5. opovedať miely. Ale keď dávajú napríklad, toto znamená flexibilná práca ako takto, neznamená, že len pracujem, keď ja chcem, ale potom musíme od začiatku nastaviť, že kedy my môžeme pracovať, alebo chceme pracovať, aby zvyšil tiež produkcia. Teraz, čo sa týka rozvor je nastavený, že ráno bude o 7. prvý seminár, po obede bude druhý seminár, a o 6. alebo o 5. bude ďalší seminár. Bude napríklad možno, bude učiť, keď také situácia platí, bude učiteľ 12 hodín za 3 semináry a potom každý seminár a druhý má nejaké 3 hodiny. A potom je unavený, že musí byť pripravený na ďalší seminár, nemôže potom riešiť napríklad článok, pretože článok nestačí 3 hodiny pracovať na článok. Článok potrebuje možno týždeň zamknúť na seba, pracovať na skúmať dátu, aj na ďalšie veci tiež aj finalizovať článok. Toto je trošku ešte na pracovisko, veľa firiem a školy nerozumejú to. A myslím, že keby my chceme len pracovať, keď my chceme len takto na naše preferencii, a to oni myslia, že nemá výplyv na kvalitu prácu. A podpora tiež manažera. Manažera musí tiež aj podporiť tiež aj zdravie a doma každý. Dobre, tu my máme prvú otázku, áno, toto prvú otázku, ktorú budeme hovoriť diskusiu, ale čo ja myslím, že môžeme teraz dávať prestávku, dáme si kávu a potom aj máme aj kecky a potom môžeme pokračovať s tým diskusia a tiež môžeme mať tiež aj potom tú aj skúšku. Dobre? Ja budem pre vás robiť kávu dneska. Počkej. Ja donesel som kávu. You can now turn it off. Ja som do tej